V štátnej službe som všetky úkony vykonával v zmysle služobnej prísahy, zloženého sľubu, neustále som dodržiaval platné právne predpisy, elementárne princípy slušnosti, etiky, pravdy, spravodlivosti, odsudzoval som bezprávie, svojvôľu, totalitné praktiky a metódy. Sloboda, demokracia, humanita, filantropia a dodržiavanie ľudských práv, to všetko vo vzájomnom spojení aj spolu vytvára kvalitu životnej úrovne každého občana. Nie je mi ľahostajný osud Slovenskej republiky, nie som a ani som nebol členom politickej strany alebo hnutia, som apolitický a bezúhonný, dlhodobo sa venujem veciam verejným. Dávam aj do pozornosti skutočnosť, že v súvislosti s mojimi občianskymi, ľudskoprávnymi a bezpečnostnými aktivitami som bol a naďalej som zastrašovaný, diskriminovaný, politicky prenasledovaný a existenčne perzekvovaný. Odstránili ma osoby, ktorým som prekážal. Bojoval som a naďalej bojujem s korupciou a organizovaným zločinom. K dnešnému dňu ma 6-krát vykonštruovane vyhodili zo zamestnania na pokyn osôb zo štruktúr organizovaného zločinu a štátnej bezpečnosti. Som nezamestnaný, nachádzam sa v existenčnej núdzi, osamelo žijem so synom, žiakom základnej školy. Opakovane mi bolo zabránené a naďalej je mi znemožnené mať mne primerané zamestnanie. Som tak utečencom vo svojej vlastnej krajine. Nemôžem preto dopustiť, aby sa to, čo sa stalo mne, stalo aj ďalším občanom. Keď stratíme ľudskosť, tak stratíme všetko. A to je veľmi nebezpečné. Ľudskosť by mala byť v každom občanovi. Som veriaci, každý deň sa modlím. Toto je len veľmi krátky výňatok z materiálu, o ktorom sa dnes budeme rozprávať a vôbec o kauze človeka, ktorý tu v tejto chvíli sedí so mnou, ešte raz poviem, v štúdiu Rádia Slobodný vysielač v relácii v prvej línii. No a teraz k samotnému hosťovi. Je to bez pochyby osoba, ktorá drží, teraz trošku tak vtipne poviem, jednoznačne rekord v počte funkcií. Ešte som tu nemal takého hostia. Pretože môj dnešný hosť, a teraz dávajte dobrý pozor, je, predpokladám, bývalý, to všetko platí, takže bývalý hlavný štátny radca Úradu vlády Slovenskej republiky s pôsobnosťou vo výbore pre koordináciu spravodajských služieb. Zároveň bývalý podpredseda Medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky. Zároveň bývalý hlavný štátny radca Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Bývalý kapitán odboru závažnej colnej a daňovej kriminality Kriminálneho úradu finančnej správy a bývalý vedúci špeciálnej organizačnej zložky Slovenskej informačnej služby. Všetky tieto funkcie sú už dnes pre neho, ako som naznačil, osobne už len minulosťou. Ostala mu už len jedna jediná aktuálna funkcia. Ako to teda on sám tvrdí, jediná funkcia je tá, že je politicky prenosledovaný človek. Takto to tvrdí o sebe on sám a my sa v dnešnej relácii pokúsime dať odpoveď na to, prečo tieto veci tvrdí. Vážení poslucháči, vítam pri mikrofóne Martina Bavolára. Príjemný dobrý večer vám prajem. Pekný večer prajem všetkým poslucháčom Slobodného vysielača a z celého srdca ďakujem Borisovi, že ma pozval do relácie v prvej línii. Začínal som v rezorte financií, následne som vykonal základnú vojenskú službu, kde som vykonal podvojenské štúdium na odbore zbrania a munícia, vojenská odbornosť číslo 227. Vzhľadom na výsledky a dobrý kredit, vzhľadom na to, že vznikali špecializované odbory, útvary vtedy Slovenskej informačnej služby, tak som dostal ponuku z prostredia Armády Slovenskej republiky prejsť do Slovenskej informačnej služby, čo som využil a vlastne tam som začal pôsobiť na tomto úseku. A potom to pôsobení? Keď sa rozprávame o tom, takže tam som pracoval v Slovenskej informačnej službe, ako je v tých materiáloch aj uvedené. My sa k tomu samozrejme dostaneme podrobnejšie, ale len tak na úvod som chcel vedieť tú genézu, čím ste si prešli. Takže tam potom bol problém ten, že som bol dvakrát vykonštruovane vyhodený. Prvé vyhodenie bolo potom vyšetrovaní v rámci Slovenskej informačnej služby vyhodnotené ako vykonštruované. Opäť som sa vrátil do výkonu štátnej služby. Opäť som plnil zodpovedne všetky služobné úlohy a povinnosti, ale znovu som bol tými istými štruktúrami opäť vykonštruovane vyhodený a opäť som dal podnet druhýkrát riaditeľovi Slovenskej informačnej služby, ktorý ustanovil vyšetrovaciu komisiu riaditeľa Slovenskej informačnej služby a tá vyhodnotila, že opäť som bol protiprávne vyhodený, takže znovu som sa vrátil do výkonu štátnej služby.
Tým, že ste si prešli týmito všetkými funkciami, tým, že ste pracovali v Slovenskej informačnej službe, to je asi logické, že ste mali informácie dosť podrobné, také, ku ktorým sa bežný človek nedostane. Hrozné veci ste zistili? Takže ja som zistil informácie, ktoré boli v súlade s poslaním Slovenskej informačnej služby. Tieto informácie boli riadne zdokumentované v spisovom materiáli a tak ďalej. Boli následne vložené do informačného toku Slovenskej informačnej služby. Tieto informácie sa týkali kriminálnych štruktúr, aj kriminálnych štruktúr Slovenskej informačnej služby, štátneho korupčného systému, prerastanie organizovaného zločinu do štruktúr štátnej správy, prenikanie cudzích spravodajských služieb na území Slovenskej republiky a do jednotlivých orgánov verejnej moci. Ďalej na pôsobenie bývalých štruktúr štátnej bezpečnosti a vojenského kontrolrozviedky v orgánoch verejnej moci, zneužívanie eurofondov, zlé nakladanie s majetkom štátu a tak ďalej. Je toho veľa. Takže vzhľadom len... Ja sa vás na to všetko opýtam postupne, čo ste teraz vymenovali, lebo to ma bude zaujímať podrobnejšie. Ja v materiáli, ktorý som si pozrel od vás, v jednej časti tohto materiálu konštatujete takúto vec. Korupcia, klientelizmus, organizovaný zločin a eštebácke mafie dosahujú na Slovensku neúnosnú mieru. Toto ste naozaj povedali. Áno. Stojíte si za týmto? Áno. Vzhľadom na môj profesijný profil a zlý stav tohto štátu ja nemám dôvod, aby som mlčal, alebo by som sa schovával. Vzhľadom na túto pretrvávajúcu skutočnosť na to neustále poukazujem. Oboznámil som o tom aj Európsku komisiu, oboznámil som o tom aj Organizáciu pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, oboznámil som o tom aj prezidenta Slovenskej republiky, bol som aj na pôde parlamentu na jednotlivých schôdzach osobitných kontrolných výborov na kontrolu Slovenskej informačnej služby, Vojenského spravodajstva a Národného bezpečnostného úradu, kde však bolo zmárené moje vystúpenie pred poslancami, ktorým by som predložil dôkazy a rozhodujúce skutočnosti, ktoré preukazujú jednotlivo aj vo vzájomnom spojení dôvodnosť a zákonnosť môjho podnetu. Takže môžem poslucháčom povedať, že názov týchto osobitných kontrolných výborov je klamlivý, je zmetočný, oni nevykonávajú žiadnu kontrolnú činnosť. To môžem povedať aj s minulosťou, keď som bol pred x rokmi, vtedy dvakrát vykonštruovane vyhodený zo Slovenskej informačnej služby, ktorý som taktiež oslovil osobitné kontrolné výbory s rovnakým výsledkom, žiadna kontrolná činnosť, žiadne vyšetrovanie na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky neprebiehalo a rovnako sú dysfunkčné aj vnútorné kontrolné mechanizmy Slovenskej informačnej službe. Môžem povedať, keď som prvýkrát bol vykonštruovane vyhodený, tak som sedel s riaditeľom, tak ako teraz sedím tuto v štúdiu s Borisom a riaditeľ mi vtedy podal... Riaditeľ informačnej služby, hej? Riaditeľ Slovenskej informačnej služby mi vtedy povedal, že áno, že ruší moje vykonštruované prepustenie, ale ja som mu povedal, že pán riaditeľ, treba urobiť trestnoprávne a všetky právne konzekvencie, lebo tento stav sa môže opakovať a Slovenská informačná služba je významný komponent bezpečnostného systému Slovenskej republiky a musí plniť svoje úlohy čisto a zákonne. Čo sa ale nestalo, žiadne vyšetrovanie neprebiehalo. Všetky tieto zločinecké štruktúry napojené na štátny korupčný systém a na štruktúry organizovaného zločinu ďalej pôsobili a pôsobia. Hej? Aj pôsobia, tá kontinuita tam je, čo potom viedlo aj môjmu druhému prepusteniu vykonštruovanému s rovnakým scenárom a to som sedel takto, ako sedím zase s druhým riaditeľom Slovenskej informačnej služby, ktorému som povedal to isté, hej, postavení občana Slovenskej republiky a príslušníka Slovenskej informačnej služby, že musí sa všetko vyšetriť. Sú inšpekčné a kontrolné orgány aj Slovenskej informačnej služby, sú aj parlamentné orgány. Zase išlo všetko dostratená. No ja počúvam, ako vás počúvam tieto chvíli, tak mi z vás zlezie taký slovenský Snowden trošku. Ale dobre, veď zistíme ďalšie podrobnosti. Dobre, čiže vy ste mi teraz vlastne povedali čo, že vy ste pôsobili vo vysokých funkciách v minulosti. Jednou z tých vysokých bolo aj to, že ste pôsobili priamo v Slovenskej informačnej službe. A keď ste tam pôsobili, tak toto nie sú prázdne slová, keď poviem, že ste zistili, že korupcia, klientelizmus, organizovaný zločin, eštebácke mafie dosahujú na Slovensku neúnosnú mieru, že vy keď toto poviete, tak vy hovoríte vlastne, že toto, čo tvrdím, na to mám dôkazy. Áno, samozrejme. Máte na to dôkazy, ktorými toto dokážete, proste viete dokázať. Zákonne a riadne zdokumentované. Vy ste na tom pracovali práve, aby ste takéto veci odhaľovali? Áno, ja som pracoval na úseku týchto operačných projektov a v postavení vedúceho špeciálneho organizačnej zložky, kde jednotlivé zložky som takto riadil tomu,
aby boli splnené účely týchto operačných projektov. To ste mi vlastne povedali teraz, že ste mali za úlohu práve tieto veci vyšetrovať. Hej? Spolu s ďalšími ľuďmi, ktorí v Slovenskej informačnej službe pôsobili, tak jedna z vecí bola, že ste mali toto odhaľovať, zisťovať? Vyšetrujú orgány policajného zboru. Toto bolo na úseku spravodajskej činnosti. To znamená čo? Zbierať, získavať a vyhodnocovať poznatky, skutočnosti a dôkazy, ktoré preukazujú. Čiže ste zbierali, zhromažďovali a vyhodnocovali. Áno, a zo zbierania, zhromažďovania a vyhodnocovania vám vyšlo, že teda je to tu riadne prerastené korupciou, klientelizmom, ktorý siaha až do najvyšších vrstiev politiky. Áno, tak je to aj zadefinované v zákone o Slovenskej informačnej služby. Ja ešte môžem povedať, počas môjho pôsobenia Slovenskej informačnej služby, ja som istý čas pôsobil v jednej západoeurópskej krajine, nebudem ju menovať, tiež v orgáne spravodajskej činnosti, kde som videl, ako má fungovať vo demokratickom, právnom a fungujúcom štáte orgán spravodajskej činnosti. Absolútne korektne, transparentne. Tam neexistovalo žiadne prepojenie na štruktúry organizovaného zločinu. Všetko bolo naozaj dôveryhodné. O to väčší šok bol, keď som sa vrátil nazad a som sa vrátil znovu do tohto pôsobenia v Slovenskej informačnej službe, kde som videl ten diametrálny rozdiel. A čo ste videli na Slovenskej informačnej službe? Môžem to zhrnúť tak, že prebiehali tam zase zákulisné procesy, kšefty, manipulácie, organizovaný zločin. Organizovaný zločin prepojený priamo so Slovenskou informačnou službou. Presne tak, prepojený do štruktúr Slovenskej informačnej služby, krytie štátneho korupčného systému. Takže môžem povedať, že keby štátny korupčný systém neexistoval na Slovensku, tak by sme mali porovnateľnú životnú úroveň, ako je v Rakúsku, v Nemecku. Tie hodnoty, ktoré by sa tu vytvorili, by tu ostali medzi občanmi a by fungovali vo verejných financiách, tak ako majú. Ja vás na to nemusím upozorňovať, čak vy to viete oveľa lepšie ako ja, že vy keď poviete takú vec, že Slovenská informačná služba je prepojená s organizovaným zločinom, to je mimoriadne vážne obvinenie. Áno. To bolo extrémne vážne obvinenie. Vy na to naozaj máte dôkaz? Dôkazom sú moje 2 vykonštruované prepustenia. A prepustili vás kvôli čomu? No práve, že som poukázal na toto, čo ste teraz povedali. A že ste mali na to dôkaz? Áno, samozrejme. Môžem povedať, že prvýkrát som bol tak vyhodený, že v ten istý moment, ako nabehli týmto na mňa, že som vykonštruovane vyhodený, ten istý moment prície pracovisko, ktoré podliehalo pod môj špeciálny organizačný útvar, bol zaistený, boli tam zhábané všetky technické zariadenia, počítače, pomocný spravodajský materiál a tak ďalej. Bol vylomený môj trezor v kancelárii v hlavnej budove, takže tam bol eminentný záujem, aby sa nič nedostalo na svetlo Božie, aby bolo všetko dané do stratená a aby som bol ja odprataný z pozície Slovenskej informačnej služby. A prvýkrát sa to nepodarilo? Prvýkrát sa to nepodarilo, trvalo to asi 4 mesiace, keď som od doby, kedy som podal podnet priamo do rúk riaditeľa Slovenskej informačnej služby, ktorý nakoniec vydal rozhodnutie, že moje prepustenie bolo protiprávne, neplatné, vykonštruované. A som sa vrátil nazad do svojej pôvodnej funkcie v tom istom útvare, v tej istej organizačnej zložke. A situácia, jak som povedal, z tých dôvodov, že sa nič nedalo tak, ako sa malo dať, opakovala. Hej. Takže zase sa bolo na mňa hodené, že som neoposlúchol rozkaz a že nedodržiavam služobnú disciplínu a takéto blúdy. No, to bolo potom zase vyhodnotené, že to bolo vykonštruované, protiprávne. Hej. Ďalším riaditeľom medzi tým prebehli voľby, zmenilo sa vedenie, Takže vy tvrdíte jednoznačne, že všetky vaše doterajšie vyhodenia z práce, ktorých neboli len 2, ich bolo dokopy. Áno, však môžeme pokračovať potom ďalej. Hej, budeme. Že všetky súviseli práve s tým, že vy ste poukazovali na neúnosný klientelizmus, korupciu, prerastanie do politiky organizovaného zločinu a tieto veci, ktoré ste vy mali akoby odstraňovať, pomáhať odstraňovať, a keď ste sa o to naozaj reálne snažili, tak odmenou za to vám bolo vyhodenie z práce. Práve tam, to je ten absurdistán tohto nášho slovenského bananistánu, že ja keď som na to poukázal, to čo je vlastne zákonom určené Slovenskej informačnej služby, tak nie, aby som bol pochválený a odmenený, práve naopak, bol som perzekovaný, vykonštruovaný, vyhodený, zastrašovaný. Môžem povedať, že aj v Slovenskej informačnej službe pracovali a pracujú slušní, poctiví príslušníci a takisto aj vtedy mi vyjadrovali mnohí podporu, lebo vedeli, aká je skutočnosť, ale takisto báli sa, vládla tam atmosféra strachu, nikto nebol schopný zverejniť alebo otvorene vystúpiť proti tejto mašinérii. No my sme to zažili prvýkrát, taký
najtesnejší kontakt aj s informačnou službou a vôbec celkovo s tým, ako to na Slovensku funguje pri kauze Gorila. To je, predpokladám, vám veľmi dobre známa kauza, ktorá ostala visiť vo vzduchu. Nedošetrená, nedoriešená. Teraz takto na úvod povedzte mi, je podľa vás, podľa vašich zistení, vedomostí, je kauza Gorila pravdivá? Kauza Gorila je zložka alebo súčasť jednej veľkej kauzy. A kauza Gorila nikdy nebude vyšetrená, pretože to by skorumpovaní vyšetrovali skorumpovaných. Teraz pri Gorile je zaujímavé to, že tam tiež jeden človek na to vlastne celé poukázal. I jeden odvážny človek z prostredia Slovenskej informačnej služby, ktorý teda napichol ten konšpiračný beat a odpočúval a tak ďalej. Ale jeho sa nedarí dostať do médií, on by nikdy neprišiel. On teraz po tomto celom, čo prasklo, vlastne sa nejak stiahol. Ja neviem, mám pocit, že už tam nepracuje, už je niekde proste odprataný, stratený. A nemyslím tam, že ho niekto odpratal, ale že proste sa stiahol. Vy ste neurobili toto isté. Prečo? Ako čo, že som vystúpil? No, že ste neostali ticho, lebo on evidentne vie, prečo to urobil. Že viete, že ja sa vám snažím tak ako v dobrom podhodiť, že či nejdete teraz proti sebe tým, čo hovoríte. V prvom rade záleží mi na osude Slovenskej republiky. Chcem, aby naše deti konečne žili vo fungujúcej spravodlivej krajine a som presvedčený, že Slovensko má na to a môže byť taká krajina, ako je Rakúsko, Nemecko, Švajčiarsko, Švédsko, Dánsko a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je dôvod, aby som ja nejakým spôsobom občanom dal na vedomie, že sa tu dejú takéto veci, ktoré by sa diať nemali a aby občania vedeli dvihnúť hlavu a povedať svoj názor, aby tu nevládla atmosféra strachu v tomto štáte, aby vedeli, že nekalé praktiky a korupcia nepatrí do slušnej krajiny. A chcete s tomto smere osobným príkladom, teda chcete im ukázať, ako sa to má robiť? Ja na to dlhodobo poukazujem, snažím sa preniknúť aj do masovo-komunikačného prostredia, ale vieme, ako majú niektoré televízie a rádia svoje pozadie. Nevieme, povedzte nám vy, ako ste pochodili, lebo toto je naozaj vec, ktorou predpokladám, keď už ste sa rozhodli hovoriť otvorene, nebojte sa, tak asi ste chceli ísť do médií. Určite chcem, aj budem chcieť. Keď som bol na pôde parlamentu osobne prítomný na rokovaniach, schôdzach týchto osobitných kontrolných výborov Národnej rady Slovenskej republiky, tak z verejnoprávnych médií tam bolo RTVS a tlačová agentúra Slovenskej republiky, kde dvaja novinári, nebudem ich menovať, z tlačovej agentúry Slovenskej republiky mi rovno povedali, že od nadriadených dostali zákaz, aby o mne čokoľvek informovali, takže tým je porušená Ústava Slovenskej republiky, kde je jasne zakotvené, že zákaz cenzúry platí a masovo-komunikačné prostriedky by mali v prvom rade ako informovať občanov, ktorí by si mali na základe týchto informácií urobiť nejaký pravdivý úsudok o dianí vo svojom štáte, a vzhľadom na to, že tieto verejnoprávne inštitúcie sú platené z peňazí daňových poplatníkov, to znamená od nás všetkých. A to isté sa opakovalo aj z RTVS, takže všetko prešlo v tichosti, všetko bolo dané dostratené a nič nebolo občanom zverejnené. Vy ste mali chuť vystúpiť v verejnoprávnych médiách a tie teda povedali, že dostali zákaz. Takto vám to explicitne povedali. Áno, dostali zákaz. Mali aj materiály odo mňa, ale proste hneď s týmto na mňa prišli, že oni majú zakázané informovať o tom. Takže takto si tu žijeme, hej, na Slovensku. Na čo? A jediné, čo bolo, tak jedno kresťanské rádio urobilo korektnú informáciu, kde naozaj objektívne a pravdivo informovalo o týchto konaniach a rokovaniach osobitných kontrolných výborov Národnej rady Slovenskej republiky. To bolo celé zo strany médií viac. Áno, ale kresťanské rádio není verejnoprávna inštitúcia, takže tam je ten rozdiel, hej, tam je zlyhanie. Už len to poukazuje na to, v akom zlom stave je tento štát, keď verejnoprávne inštitúcie si neplnia svoju základnú úlohu. Ešte jedna taká vec a potom pôjdem na to, na čo ste všetko poukazovali. Keď sme hovorili o tej Gorile, vy ste v dobe, keď sa to všetko mlelo, pracovali v informačnej službe? Zapadá to do toho obdobia, keď som pôsobil aj v tomto období. Vy ste sa tiež nejak podielali na tých hovorím, veciach? Kauza Gorila, to, čo je verejnosti známe pod názvom Gorila, tak to poviem, je len súčasť jednej obrovskej kauzy. Oveľa väčšej? Samozrejme, oveľa väčšej. To stále platí, čo som povedal, že ani táto zverejnená kauza Gorila nebude nikdy vyšetrená, lebo to by skorumpovaní vyšetrovali skorumpovaných. A vy viete, aká veľká kauza, oveľa väčšia od Gorila. No samozrejme, však potom, jak pôjdeme k tým ďalším, jak som pracoval v Bezpečnostnej rade Slovenskej republiky, potom na úrade vlády vo výbore na koordináciu spravodajských služieb, a potom tá genéza ďalšia, ministerstvo obrany, kriminálny úrad finančnej správy, takže to všetko do seba zapadá ako ozubené kolesa. A vy o tej kauze môžete vôbec hovoriť veľkej, že čo tam
vlastne bohužiaľ stále som viazaný mlčanlivosťou a keby som ju porušil, tak tieto osoby, ktoré konajú korupciu a nekalú činnosť, by len čakali na to, aby proti mne mohli zakročiť. Ja som sa vás to pýtal pred reláciou, ale to sa vás musím znova, lebo poslucháči nevedia. S mlčanlivosťou je to tak, že kým vás jej nezbavia, to nemá, nie je tam nejaká premlčacia doba, nemá žiadne, že to vyprchá samé po rokoch. Ne, tá nemá určenú hranicu. Tá platí alebo neplatí. Vieš, do vašej smrti budete musieť držať zobák. Tak, hej? Napríklad. Hej. A kým vás niekto nezbaví. Tak, to každého príslušníka, ktorý pracuje v týchto zložkách. Ale viete o veľkej kauze, o ktorej teraz nemôžete hovoriť. Dobre, ja neviem. No však to je aj dôvod, prečo bolo zmárené moje vystúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky, prečo mám zakázaný vstup do štandardných masovo-komunikačných prostriedkov, prečo som politicky prenasledovaný, prečo je mi opakovane znemožnené mať zamestnanie a tak ďalej a tak ďalej. Vy ste teraz nezamestnaní. Áno, odkedy ma vykonštruovanie vyhodili z funkcie hlavného štátneho radcu z Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Dobre, poďme si trošku tou genézou prejsť. Už ste čo to povedali, kde ste začínali. Skončili sme teda pri tom vašom pôsobení na Slovenskej informačnej službe. Stade vás prvýkrát chceli vykopnúť z dôvodov, ktoré ste oznámili a povedali, že teda je tu korupcia, klientelizmus, tak to teda aspoň tvrdíte vy. Prvýkrát ten vyhadzov nevyšiel, pokúsili sa o to druhýkrát už ten vyhadzov vyšiel. Nevyšiel ani druhýkrát. Ani druhýkrát, to bolo zase pod vedením, prebehli voľby, bolo tam iné vedenie, iný riaditeľ. Aj druhé moje prepustenie vykonštruované bolo vyšetrovaním celej komisie riaditeľa Slovenskej informačnej služby, uzatvorené ako nezmyselné, vykonštruované, protiprávne. Ako je možné, že ste nakoniec v SIS-ke skončili? Vzhľadom na to, že som dostal ponuku ísť pracovať do funkcie hlavného štátneho radcu vo výbore na koordináciu spravodajských služieb a zároveň do funkcie podpredsedu medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky. Kde som nadobudol presvedčenie, že vzhľadom nejakého kariérneho profilu je to v prospech mojej osoby aj v prospech republiky. Čiže ešte raz mi povedzte, po pôsobení v Slovenskej informačnej službe ešte raz ste išli, lebo to je taká dlhá funkcia do kde? Úrad vlády Slovenskej republiky vo funkcii hlavný štátny radca. Tak. S pôsobnosťou vo výbore pre koordináciu spravodajských služieb. No a to ste mali čo za úlohu? To mi povedzte. Tam, keď ste prišli, tak čo bolo vašou úlohou? To je výbor pre koordináciu spravodajských služieb, je výbor, kde sú zastúpené osobitné služby, ktoré plnia úlohy podľa osobitných predpisov. To znamená Slovenská informačná služba, vojenské spravodajstvo, ktoré predtým sa skladalo z vojenského obranného spravodajstva a vojenskej spravodajskej služby, Národný bezpečnostný úrad, osobitné zložky policajného zboru. Do titulu sa tohto výboru zúčastňoval aj prezident policajného zboru, minister zahraničných vecí, minister vnútra, predseda výboru je zároveň predseda Bezpečnostnej rady, to znamená predseda vlády a riaditeľ Slovenskej informačnej služby. Keď ste sa dostali na túto funkciu, to bolo, dalo by sa povedať, ešte vyššie funkčne ste išli, hej? Znamená to, že sa vám akoby rozkryl ďalší pohľad, že sa vám otvorili ešte viac očí? Samozrejme. Ešte vzhľadom na to, že to má širší záber, keď sú tam zložené tieto ďalšie zložky v tomto výbore. Takže ste videli ešte viacej pod pokrývku. Čo zákulisia tohto štátu. Čo ste tam videli? Bohužiaľ. Nemôžete povedať. Ne, rád by som aj na námestia vystúpil, aj tu by som to do éteru povedal, ale bohužiaľ neurobím taký prešľap, aby tí, na ktorých poukazujem, ma ešte viac neprenasledovali a neperzekuovali. Čiže toto nemôžete poznáme tie totalitné praktiky, sú väčšine stále živé aj v súčasnosti, ktoré sa používali v období neslobody v roku 1939 až 1945 a potom v období 1948 až 1989 vykonštruované kriminalizovanie, domové prehliadky, nezmyselné výsluchy, odposluchy, sledovači a tak ďalej. Vy ste také zažili priamo na vlastnej koži? No, je to možné. Aha. Dobre, tak konkrétnosti nemôžete povedať, ale to, čo ste videli, toto mi môžete asi zodpovedať. To, čo ste videli, je to veľmi zlé? Samozrejme. Ešte potom to aj nadväzuje, tam kontinuita aj na tú funkciu podpredsedu medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, kde takisto boli sa skladali sílové zložky, takže to sú ďalšie dôvody, prečo to moje občianske presvedčenie ešte viac nabralo dynamiku a presvedčenie, že konám správne. A stále platí, čo som povedal, že nemám dôvod, aby som mlčal a nemám dôvod, aby som sa schovával. Dobre, takže na tejto funkcii, kde ste teda mali pod palcom koordináciu spravodajských služieb a tieto veci, ste videli ďalšie veci znova. Áno, však to je to, čo potom vzhľadom na to, jak som tam prišiel, som poukazoval na rôzne paralelné mocenské
štruktúry v rámci úradu vlády, prepojenie mnohých funkcionárov úradu vlády na rôzne korupčné a závadové zoskupenia, ďalej netransparentné nominácie štátnej správe, kšefty, úplatky a tak ďalej. Takisto tieto moje postoje a názory potom gradovali a viedli k tomu, že osoby z organizovaného zločinu a kontráši, to znamená bývalí príslušníci a spolupracovníci vojenskej kontrarozviedky, ktorá bola organizačná zložka EŠTB, ma vykonštruovanie takisto aj z úradu vlády vyhodili ako nežiaducu osobu, vzhľadom na to, že som len poukazoval Čiže prišiel v poradí tretí vyhadzov. Áno, nekalé praktiky, korupciu a tak ďalej, zneužívanie štátnej moci na súkromné záujmy a v rozpore s štatútom Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, zákonom o štátnej služby a zákonníkom práce som bol vykonštruovaný, vyhodený. Ten istý príbeh, to, čo bolo v Slovenskej informačnej službe, tak tam to bujnelo, zase na úrade vlády. Keby som to mohol tak nejako transparentne povedať, tak viac menej je aj jedno, že či predsedom vlády je nejaký Fico, alebo predsednička vlády je Radičová, tam tie štruktúry mafiánske a rozbujnený organizovaný zločin a eštebacké zložky prežíva každé volebné obdobie, tak sú zabetonované, ide naprieč politickým spektrom. Takže čo ste mi teraz povedali? Počkajte, vy mi berete ilúzie, že akože je jedno, že či mi tu vládne Fico alebo Radičová, že furt som v rovnakom bahne, že ja sa z toho, ako my občania sa z toho nevymotáme, lebo... A myslíte si, že sa niečo mení k lepšiemu? Ja nepoznám takýto tak poznatok. Sú tu voliči Smeru, ktorí majú pocit, že áno, a sú tu voliči, ja neviem, SDKU, ktorí zase majú pocit, že keď sa zvolí SDKU, tak sa veci menia k lepšiemu, že preto ich zrejme volia. A vy mi vravíte, čo teraz, že je úplne zbytočné, je jedno, koho volím, lebo vlastne v konečnom dôsledku niekto iný rozhoduje? No stav tohto štátu preukazuje toto, čo ste povedali. Čo? Že je to konec koncov jedno. Ja som to videl aj v parlamente, keď som bol v Národnej rade Slovenskej republiky. Tam hovorím, že moje vystúpenie na schôdziach nezmarili iba vládni poslanci, ale aj opoziční poslanci, ktorí sa vzopreli a hlasovali, aby som nesmel vystúpiť a predložiť dôkazy a rozhodujúce skutočnosti. Ale tam som to videl v tých kuloároch a tam na chodbách, jak tam smeráci s opozičnými sa tam potlapkávajú, jak si tam dohadzujú kšefty, takže to je úplne jedno, tá politická orientácia, tam je hlavný menovateľ kšeft. Čiže to je hra, že opozícia, koalícia, hra pre masy, hej? Tak. Nech by sme mali pocit, že... Aby občania boli ovce, držali hubu a krok. Takže to je hlavný cieľ tej vládnucej vrstvy. Preto hovorím, občania musia mať svoj názor, musia ho vedieť povedať, musia poznať svoje práva a stačí sa len držať ústavy Slovenskej republiky, kde sú zakotvené základné ľudské práva aj základné politické práva a to aktívne využívať. Ja som to videl aj v západoeurópskych štátoch, keď som pôsobil, tam tí občania každé euro chceli vidieť, ako bolo zužitkované, aké sú výsledky a nesmierne citliví boli na akékoľvek zneužívanie štátnej moci a nejaké organizovaný zločin a tak ďalej. Takže to by malo byť aj na Slovensku a to by bol taký úžasný občiansky filter, aby tieto všetky neduhy, nekalé praktiky a korupciu do verejného života postupne vytlačil. Dobre, tu ste teda na tomto úrade vlády, v tej sekcii, kde ste pôsobili, ste teda tiež poukazovali na podobné veci ako počas vášho pôsobenia v Slovenskej informačnej služby. Opäť sa to nestretlo teda s pochopením istých kruhov a teda boli ste vyhodení. Jasné, vyhodení, čo som povedal, so štátom Bezpečnostnej rady, zákonom o štátnej službe, zákonníkom práce, v rozpore s právoplatnými dôkazmi, lebo oni, títo eštebáci a organizovaný zločin, oni zosnovali, že ma vyhadzujú z tzv. Organizačných dôvodov a čo vylučujú právoplatné dôkazy, ktoré sú založené. Ja som sa potom obrátil cestou súdu, aby súd urobil audit, či to bolo v súlade s zákonom alebo nie. Takže je to na súde, ale však všetci vieme, v akom stave je slovenské súdnictvo. Potom, jak už som bol na kriminálnom úrade finančnej správy, kde som zase postupoval len v súlade s úlohami a povinnosťami kriminálneho úradu finančnej správy a som zdokumentoval schránkové firmy, kšefty, podvody, siahajúce na najvyššie miesta na ministerstve financií, pôsobenie cudzích spravodajských služieb v rezorte financií a tak ďalej. Všetko som zdokumentoval. Moje bezpečnostné výsledky naopak viedli k tomu, že zase tieto štruktúry, ktoré sa ťahajú za tie roky, ktoré sú všade prítomné, ma vykonštruovane vyhodili. Bol som vykonštruovane vyhodený, v zákonnej lehote som na príslušný súd dal podnet na prešetrenie zákonnosti. Súd moju žalobu prijal v celom rozsahu,
vyhodnotil pripojené dôkazy a rozhodnuté skutočnosti ako zákonné a rozhodol, že vo veci prvého stupňa rozhodnutia k môjmu služobnému pomeru je povinný minister financií, čo mu odstúpil ako právoplatné rozhodnutie s celým súdnym spisom a minister financií si robí veľkú prdel, spis neviem kam schoval, je nečinný. Hoci mal konať, samozrejme, nekoná. To vidíte ďalší, že ústredný orgán štátnej správy, ktorý by mal mať zákony v úcte, tak nekoná. Hej? Takže to je zase len taký sprievodný dôkaz, že v akom stave je tento štát. Keď poviete, že som bol zase raz vykonštruovane vyhodený, tak to je taký všeobecný pojem vykonštruovanie. Čo to znamená v preklade vykonštruovanie? Čo na vás našili? Tak toto poviem. Alebo čo sa stalo? V tom pôvodnom zamestnaní vravíte z organizačných dôvodov, to poznám ja. Má to pracovnoprávny rozmer, ale zase sa to prelína, vzhľadom na to, že je to špeciálna zložka ozbrojená, tak sa to prelína s bezpečnostnou problematikou, takže to zasahuje do tej stanovenej mlčanlivosti. Čiže to zase nemôžeme povedať, Nemôžem to rozvinúť, keď to rámcovo poviem, tak bolo to v príčinnej súvislosti s mojimi bezpečnostnými výsledkami, kedy som zdokumentoval kriminálne aktivity v rámci rezortu financií, daňové podvody, ktoré boli s požehnaním funkcionárov rezortu financií a tak ďalej. Vedomé súhlasenie s tým, že sú, môžem to tak diplomaticky povedať, sú schránkové firmy, schránkové účty a daňové podvody, na ktoré sa nikdy nepríde a sa o nich vie. A nepríde sa na ne prečo? No, lebo to zase by išli sami po sebe niektorí ľudia. A možno aj preto, lebo to zase ide vysoko do politiky? No samozrejme, že v tomto našom malom štátiku je všetko so všetkým prepojené. No dobre, počkajte, dobré, na 5. vyhodenie. Ano. Toto bolo. A 6. momentálne zatiaľ posledné bolo z Ministerstva obrany Slovenskej republiky, kde som pôsobil vo funkcii hlavného štátneho radcu. Konkrétne na sekcii modernizácia podpory, to je bývalá sekcia vyzbrojovania. To je sekcia, kde sa točia najväčšie peniaze v rezorte obrany, kde sa robia všetky projekty vyzbrojovania a tak ďalej a tak ďalej. A tam, čo som zažil, no to bolo niečo nonsens, takú zlodejinu, také klamstva, také podvody. Však koniec koncov ministerstvo obrany je trestne stíhané v kauze Mokis, kde sa obrovské peniaze uliali. Konkrétne v tomto projekte Mokis ja som bol v logistickom sklade v Nemšovej, kde sú nahádzané Tadyrany a Rodešvarc, to sú komponenty tohto komunikačného mobilného systému. Jeho genéza je taká, že to začínal ako TOKOS, taktický operačný komunikačný systém. Bol aj zastavený, potom bol znovu oživený, potom bol premenovaný, hej, tam sa napumpovali obrovské peniaze, ktoré išli do stratená a tieto komunikačné prostriedky, keď som tam videl nahádzané ako krabice od banánov, zaprášené mimo záruky, vojaci to nedokázali ani naštartovať, takže to je úplne nefunkčné všetko. Proste to len v tomto Slovakistane asi možné, aby takéto niečo sa stalo. Iba toto jedno ste tam zažili? Ne, je toho veľa. Môžem len toto spomenúť, čo je aktuálne, za čo je ministerstvo obrany aj trestne stíhané. Iné veci nemôžete na úsek orgánov policajného zboru. Hej. O ostatných zlodejinách nemôžete Zatiaľ zase som viazaný mlčanlivosťou. Pokračuje to do štruktúr vojenského spravodajstva, ďalších zložiek ministerstva obrany. Takže môžem len povedať, že táto korupčná máfia a organizovaný zločin a eštebáci s kontraštmi tak zosnovali, že v rámci toho, že som bol v štátnej službe, ktorá mala bezprostredne prejsť do stálej štátnej služby, tak som vykonal výber ako jediný uchádzač, ktorý prebiehal z ústnej aj písomnej časti. Písomnú aj ústnu časť som urobil minimálne na 96%, to znamená, že som vyhovel. Počas mojej štátnej služby som bol chválený v rámci svojho plnenia štátnych úloh a tak ďalej, hej. Skúšobnú dobu som sa osvedčil, všetko som vykonal, mal som pochvály, hej. Potlapkávali ma po ramene, že všetko robím perfektne, že úžasne a ste to zase až prehnali, viete, že už ste to veľmi robili poctivo. To bolo dobre, že toto som robil, akože fakt veľa vecí sa pohlo dobrým smerom. Jediné, čo som na seba upútal negatívnu pozornosť, bolo to, že som neustále poukazoval na tieto zlé nakladanie s finančnými prostriedkami, bezpečnostné hrozby a rizika v rezorte obrany, kontráši, šéfy, úplatky, korupčné siete a tak ďalej. A som na to upozorňoval verbálnou formou, tento ucelený reťazec nakoniec skončil tak, že som podal písomnú sťažnosť. Paródia je v tom, že šéfom
kontroly na ministerstve obrany je bývalý eštebák, takže celý môj podnet išiel do stratená, nebol som jedinýkrát vypočutý, nebolo mi umožnené predložiť dôkazy a rozhodujúce skutočnosti. Takže vlastne tá sťažnosť smerovala aj proti tomuto eštebákovi, ktorý je na funkcii šéfa kontroly na ministerstve obrany. Takže takto dopadlo. Sťažnosť, ako teda dopadla, že nič? No, že všetko je v poriadku. Aha. Všetko je v poriadku, nič. No a takto, ak som bol vykonštruovaný, vyhodený, tak samozrejme množstvo ľudí z rezortu obrany sa mi pozvalo, mi vyjadrovali podporu, ale zase vládne tam atmosféra strachu, nikto to nechce povedať nahlas, každý sa bojí o to, že stratí zamestnanie. Vedia, jak sa tam nedodržujú zákony, aká tam je svojvola, aké tam je bezprávie. Takže zase len to je v tichosti, hej, nie je sloboda prejavu, nikto to nevie povedať nahlas. Proste toto v demokratickej spoločnosti by nemalo existovať. Takisto sa ešte vrátim k tomu kriminálnemu úradu finančnej správy, takisto aj tam, hej, množstvo ľudí priamo z rezortu financií, či daňováci, alebo colníci mi potom vyjadrovali podporu, aj doteraz mi vyjadrujú podporu, ale zase nikto to nepovie nahlas, lebo majú ľudia hypotéky, požičky a vedia, keď stratia zamestnanie v tomto štáte, ako ťažko je získať. Čiže taká tajná podpora, hej, z ich strany, jasné, oni vám povedia... Áno, oni všetci vedia, že áno, super. Že Martin, dobre to robíš, prídu poťľapkajú po pleci, ale nemôžeš rátať veľmi ako s mojou podporou. Je to tak, ale proste Slováč je taká, že nevedia to povedať nahlas a to moci pánom vyhovuje. Tá atmosféra strachu, že sa ľudia nevedia vzoprieť, že nevedia využívať svoje občianske inštitúty. No a potom je tento stav štátu taký, aký je. No, tak ja len tak zhrniem, že vy nemôžete povedať podrobnosti, trošku ma to mrzí, lebo keby ste ich mohli, tak tu budeme do rána sedieť, ale tak aspoň tak v rýchlosti, že ja som si urobil také body, na čo ste vy všetko poukázovali počas toho vášho pôsobenia. Tak, upozorňovali ste na korupciu a klientelizmus v štátnej správe a územnej samospráve, na zneužívanie štátnej moci na súkromné záujmy a na kšefty, na machinácie pri verejných obstarávaniach, na zneužívanie finančných prostriedkov z eurofondov. Neuveriteľné, tu sa zneužívajú eurofondy? Naozaj? Ne. Nezneužívajú, dobre. Závažné daňové a colné podvody. Ďalšia vec, na ktorú ste poukazovali, je legalizácia príjmov pochádzajúcich z trestnej činnosti, manipulácie s výberovými konaniami, netransparentné nominácie v štátnej správe, vytváranie paralelných súkromných mocenských štruktúr v orgánoch verejnej moci, vážny bod prerastanie organizovaného zločinu do polície, sústavy prokuratúry, do štátnych orgánov, do špeciálnych služieb a do súdnictva, finančné záujmové skupiny, upozorňovali ste na bezpečnostné hrozby, na eštebákov na úrade vlády, ministerstve obrany, ministerstve financií, finančnej správe, generálnej prokuratúre, policajnom zbore a v Slovenskej informačnej službe, nehospodárne a podvodné nakladanie s majetkom štátu a samosprávy a napokon aj na manipulácie s previerkami priemyselnej a personálnej bezpečnosti. Zhruba. Toto som vyčítal z tohto. Áno, však to sa dá potom... No toto je na vyhadzov. Slovenská republika je úplne zrelá na to, aby bola dozorovaná Organizáciou pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe vzhľadom na tieto zlyhávania a odstraňovanie demokratických princípov spoločnosti. Vy ste aj spomínali, že ja neviem tú pesničku dať, lebo furt takú vec poviete, že nechcem to seknúť. Nevadí. Vy ste aj spomínali, že ste sa obracali aj na európske inštitúcie. Áno, ja som cestou zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, konkrétne ja som z Bratislavy, oni sídlia na Palisádoch, osobne, mailovo aj telefonicky komunikoval. Odstúpil som im potom materiály. Môžem povedať, že vedúci tlačového a politického oddelenia zastúpenia Európskej komisie na Slovensku by potom poskytol oficiálne stanovisko zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, kde poďakoval za môj podnet aj za dôveru. Kdežto ale však momentálna pôsobnosť Európskej komisie neumožňuje to, aby zahájili nejaké konanie alebo úkony k Slovenskej republike. Čiže povedali, že je to závažné, čo spomínate, ale že oni konať nemôžu. Potvrdili to, že tá skutková a logická výpovedná hodnota je obzvlášť závažná, ale nemajú k tomu pôsobnosť, aby začali k tomu konať. Tak potom sme to tak uzavreli, že ja som v postavení občana Slovenskej republiky podal návrh priamo predsedovi Európskej komisii pánovi Junckerovi, aby vzhľadom na udalosti v členskej krajine Európskej únie
prehodnotili, respektíve rozšírili svoju pôsobnosť Európskej komisie. Takže... A prišla nejaká odpoveď, alebo niečo? Zatiaľ čakáte? Zatiaľ je to čerstvé a či príde odpoveď v akej forme a kedy, dôležité je, že je taký podnet a v tom aparáte Európskej komisie sa určite nestratí a je to tam zadokumentované, pretože nemôžu ignorovať takúto skutočnosť, ktorá tu je. Dobre, naozaj posledná otázka, pesnička. Keď hovoríte, a z toho, čo tvrdíte, to aj tak vychádza, že sa cítite ako politický väzeň na Slovensku. Toto samo o sebe, čo sa vám deje, kto by dávalo základ na to, aby ste mohli aj požiadať o politický azyl v nejakej inej krajine? Aj ste rozmýšľali nad niečím takýmto, alebo zatiaľ mienite ostať? Tak ja môžem povedať, že môj podnet, bezodkladné oznámenie vo verejnom záujme, aj následne vyjadrenie oznamovateľa k stanoviskám osobitných kontrolných výborov Národnej rady pre Slovenskú informačnú službu, pre Národný bezpečnostný úrad a pre vojenské spravodajstvo som doručil akreditovaným veľvyslanectvám Slovenskej republike, ktoré sú relevantné z tohto hľadiska. Takže takisto vedia o tom, je to zdokumentované. Uvidíme, aký bude ďalší vývoj. Ja len rozmýšľam, že keď to nemohlo prebehnúť médiami, rozumiem, prečo to neprebehlo tými verejnoprávnymi, keďže vieme, kto proste tam sedí v tých radách dozorných a tak ďalej, rade pre vysielania retransmisiu. To je pochopiteľné. Ale že prečo potom nešmahli, ako proste hneď to nezobrali komerčné médiá, ktoré na vašej kauze by mali sledovanosť, počúvanosť, čítanosť, hej? Že nerozumiem tomu. Môžem k tomu povedať. Vysvetlite mi to. Jasné, môžem k tomu povedať, že v čase, keď som bol vykonštruovaný, vyhodený z funkcie hlavného štátneho radcu Ministerstva obrany Slovenskej republiky, tak ma kontaktovali niektoré masovo-komunikačné prostriedky, čo som bol prekvapený a konkrétne sa potom spravili 2 reportáže televízou JOJ, ktoré boli aj odvysielané. V týchto reportážach som poukázal na to, o čom sme sa tu rozprávali, čo tie neblahé praktiky, nekalé praktiky a korupcia v rezorte obrany a vedenia ministerstva obrany a tak ďalej, boli odvysielané. Potom som dostal spätnú väzbu od týchto nemenovaných redaktorov, že dostali poriadny preplesk. Poriadny preplesk dostali a už nebolo vysielané nič, hoc potom som ich kontaktoval, lebo však boli ďalšie udalosti a už dostali veľké stop, hej. Takže potom pohrozené, hej. No jasné, a potom samozrejme v ostatných komerčných masovo-komerčných prostriedkoch sú rôzne povinné reportáže a vládne tam cenzúra, takisto zákazy, príkazy, takže to zase len poukazuje na zlý stav tohto štátu, keď aj v súkromnej sfére vládnu takéto pomery. KDH by mohla byť záchrana podľa poslucháča. Kresťansko-demokratické hnutie. No, k tomu môžem povedať, že som oslovil vedenie kresťansko-demokratického hnutia, europoslancov za kresťansko-demokratické hnutie, aj poslancov Národnej rady Slovenskej republiky za kresťansko-demokratické hnutie. Oslovil som aj ombudsmana kresťansko-demokratického hnutia. Som nútený konštatovať, že ku dnešnému dňu som nedostal žiadnu odozvu. Či by kresťanské hodnoty zlyhali u týchto ľudí? To už nechávam. Nemôžeme sa imi veľmi rýpať vo svedomí, ale také zvláštne od kresťanov by to človek nečakal. No. Som apolitický, nebudem to rozvíjať, to už nechávam na úsudok poslucháčov. Hej. Len konštatujem... Konštatujete fakty. Fakty konštatujem, že nedostal som ku dnešnému dňu žiadnu odozvu. Moje meno je Vladimír Pavlík z Necenzurovaných. Pozdravujem vás. Dobrý večer. No, počúval som tie veci napríklad ohľadom KDH, no tak vážený, my sa nesmieme čudovať. KDH ako antikristová organizácia, ona ani iná nebude, to je spolok farizejov, ktorí skrátka hanobia kresťanstvo. A KDH má na svedomí aj to, že po 89. pozakrývali vyšetrenie vražd našich kňazov. Ja som bol jeden z tých, ktorý robil v Českom štúdiu v Brne ako redaktor Necenzurovaných novín dokument o zavraždení tajne vysveteného kňaza Přemysla Coufala. Áno, poznám tú kauzu. No a teraz, čo sa týka popredných gaunerov zo zločineckej smeráckej mafie Kalináka Glváča. Tak to sa ani nemožno čudovať, jak sa zachovali, ale je to skutočný vrchol cynizmu. Je to skutočný vrchol cynizmu a 80% tohto národa, oni si myslia, že sú Slováci, ale to sú len takzvaní Slováci. A my sa nemôžeme potom čudovať, že so žiadnym národom, a to verbe zločinecká, mafiánska, tak nejedná
ako jednajú so slovenským národom. Robia na nás si experimenty, pokusy. A keď sa tu nájde človek ako ten dotyčný pán, čo je teraz u vás, a jediné necenzurované noviny mu prakticky dali priestor a dávajú a zverejňujeme to. Áno, to môžem potvrdiť. Áno, tak tí Slováci, teda z 80%, ja hovorím takzvaní Slováci, ktorí si myslia, že tvoria svojbytný národ, ale tvoria len takzvaný národ, tak oni ešte takých ľudí budú odsudzovať. Oni dokonca aj to budú závidieť, že ten pán Bavolár, že má trošku odvahy, trochu cti. A ďalej ma prekvapuje, viete, táto opozičná zberba poslanecká, miesto toho tárania a klamania, prečo nerobil taký Matovič tlačovku s vama, pán Bavolár? No to je tiež otázka na tieto politické zoskupenia, lebo otázka je, či vôbec je reálna opozícia voči štátostrane samovládnej Smer. Takže to si treba dať takú základnú otázku. No dobre, ale ja vám poviem takto. Vy dobre viete, čo všetko sme z Danku Bobekovú zverejnili na necenzurovaní SK. Zaujímavé, že ani jeden poslanec, ktorý sedí v zločineckej organizácii, v zločineckej a protislovenskej organizácii, ktorá sa volá Slovenský parlament, celá opozícia, pochcená, posraná, stále len lebo Fico, preto Fico, za čo Fico, na čo Fico. Ale zaujímavé, ani jeden mu nedá napríklad takúto otázku. Pán Fico, ste skutočný premiér, alebo len bielý kvon zločineckej smeráckej mafie, s ktorým je poťahované, a že zločinecká smerácka mafia využíva len dar vašej reči, aby ste klamali a podvádzali národ. Ja vám niečo poviem, pán Bavolár, na rovinu. Vy keby ste žili v Rakúsku alebo vo Švédsku, tak vy ste národný hrdina. No, to môže byť. Hej. Lenže tento zločinecký protislovenský dobytok, ktorý riadí tento štát, vy ste pre nich presne takisto nebezpeční ako napríklad Danka Bobeková, ako som ja, ale vy ste nebezpeční aj pre toto 80% stádo tých tzv. Slovákov, ktorí si ani nevedia uvedomiť, že zničili život vlastným deťom a vnukom vo vlastnej krajine. Tak to môžete na tom Facebooku vidieť. Tam je 1,5 milión skupín, ale od skutočného problému každý dáva ruky preč. Tak to sú sprievodné javy dnešného nášho stavu spoločnosti, ale verím tomu, že evolúciou to občianske povedomie a občianske aktivity a záujem o svoj štát, lebo štát sme my, všetci, každý, Jožko, Ferko, Janko. Hej, ne, veľa ľudí pozerá na štát ako na nejaké fluidum, ale my tvoríme štát a to znamená, že my sami sme zodpovední za kvalitu a kvantitu tohto štátu. Áno. Takže ja dúfam, že takýmito evolučnými krokmi sa postupne nejakým spôsobom zaktivizujú občania. A dôležité je hovoriť pravdu, nemlčať, neschovávať sa, lebo to najviac tým papalášom, mafii a korupčnému systému vyhovuje, keď sú ľudia ticho, boja sa a sú ovce, že držia hubu a krok. Takže to treba rozprávať, hovoriť, ísť medzi ľudí, rozprávať si, že toto tak nemá byť, že na ministerstve vnútra robí recidivista a Kaliňák to schváluje, lebo že je spokojný s jeho prácou, ale zákon to vylučuje, aby recidivista pracoval na ministerstve vnútra. Tak už ľudia mali zobrať lopaty, motiky, aj sa pýtať, jak je to možné, že za peniaze daňových poplatníkov robí recidivista na ministerstve vnútra, To dokonca štandardná televízia zverejnila, televízia Markiza, takže toto treba ľudia si musia dať otázku, že čo sa s našimi peniazmi deje. My sme daňoví poplatníci a my financujeme týchto papalašov a oni nám majú skladať účty, ako si plnia svoje úlohy a svoje funkcie. Žiaľ, ale stádo to nezaujíma, viete? No zase, ja len dúfam, že tým evolučným vývojom, tými postupnými krôčikmi a takým príkladom, že snáď stanú ďalší občania Bavolárovia, ktorí takto povedia nahlas to, čo si ľudia myslia a poukážu na to a verejným tlakom a celospoločenským záujmom, lebo toto není súkromnoprávny spor občana Bavolára. Áno. Toto je celospoločenská kauza, ktorá má precedentný charakter,
lebo toto, čo sa stalo mne, to sa môže stať každému inému odvážnemu a nechcem rozprávať superlatívoch, ale slušnému a etickému, morálnemu a tak ďalej, hej, a tak ďalej, tie atributy. Takže ja nechcem byť jediný, netúžim potom, aby ma ľudia nosili na rukách a mi stávali slavobrány, ale ja len chcem byť takým návodom ostatným ľuďom zo Žiliny, z Trebišova, z Rimavskej Soboty, z Ostupavy, z Dunajskej Stredy, z Kysuckého Nového Mesta, z Trebišova, ja neviem odkiaľ všade, proste, aby ľudia dvihli hlavy a neboli ovce, lebo toto je najväčšia pliaga pre demokratizáciu spoločnosti a právny štát, keď sú ľudia ovce, hlúpe ovce a nechajú si aby si držali hubu a krok. Viete čo, ja to ukončím takto 2 myšlienkami, že vy ako človek máte pre mňa väčšiu hodnotu ako 10 000 krikľuňov na námestí, ktorí vás ráno oslávia a večer vám zabodnú nôž do chrbta. A v štáte, kde sú zločinecké vlády, zločinecké parlamenty, zločinecká legislatíva, v štáte, kde zločiny proti ľudskosti cez ekonomiku a doháňanie nevinných ľudí k sociálnym samovraždám sú považované za súčasť ekonomických reforiem, v štáte, kde sa na ľuďoch robia experimenty bez pravidiel, v štáte, kde 1% zločineckých gaunerov žije na úkor 99% a má blahobyt, a tí, ktorí tvoria hodnoty, sú v úlohe žebrákov a keď tých 99% mlčí, tak oni si ani nič iné nezaslúžia. Lebo títo gaunery, myslím tým zločinecké vlády, zločinecké parlamenty, policajné mafie, sudcovské mafie, prokurátorské mafie, oni idú len po takú hranicu, po akú im to ľudia dovolia. A žiaľ Bohu, 99% dovolí 1% práve toto, čo sa tu robí. Ďakujem pekne, pán Bavolár, je mi cťou. No a viete, akože na necenzurovaných máte voľný priestor. Ďakujem pekne. Treba vychádzať z toho, že celá spoločnosť je jeden dynamický kompaktný systém, ktorého jednotlivé komponenty sú vo veľmi silných interakciách. A status týchto interakcií determinuje kvalitu a kvantitu životnej úrovne každého občana. To znamená, keď niečo zlyháva v štáte, tak sa to prejaví aj inde. Hej? To znamená, že keď štátny korupčný systém dojí tento štát a peniaze končia inde ako vo verejných financiách, potom vidíme, akom katastrofálnom stave je školstvo, stavebníctvo, zdravotníctvo a tak ďalej a tak ďalej. To si treba uvedomiť. A ďalšie, čo ešte poviem, je ďalší neklamný znak, že tento štát je vo veľmi zlom stave, je už len to, že existujú takéto alternatívne mediálne prvky, ako je slobodný vysielač, lebo keby súkromné médiá aj verejnoprávne médiá si plnili svoje úlohy tak, ako to majú určené zákonom, tak by nemali dôvod existovať takéto alternatívne médiá a rovnako keby štát fungoval, ako má fungovať, tak tu nebudú existovať také mimovládne organizácie, ako je Proti korupcii, Zastavme korupciu, Aliancia Fair Play a tak ďalej a tak ďalej. To je ďalší znak toho, že tento štát je vo veľmi zlom stave. Podľa dôkazov, ktoré má SIS a nepustí, by bola teoreticky možná razia a zatýkanie priamo v slovenskom parlamente? Čo k tomu odpoviem je prvá vec, že musela by byť tomu politická vôľa, čo si neviem za súčasných podmienok ani v tej najbujnejšej fantázii predstaviť, keď šéfom Slovenskej informačnej služby je dlhoročný kamarát predsedu vlády, keď generálnym prokurátorom je takisto človek s takýmito atribútmi a ďalšie zložky, policajný zbor, vieme, kto je prezident policajného zboru a tak ďalej a tak ďalej. Takže to by bolo akože dosť pekný námed na nejakú rozprávku v podmienkach Slovenskej republiky. Že teoreticky by to bolo možné. Ako vo fungujúcom štáte by to bolo normálne, ale Slovenská republika, ktorá je čierna diera na mape civilizovaných štátov, tak toto nepripada do úvahy. Pred nami budú ešte ďalšie udalosti, takže tým pádom, keby mňa umlčali a uväznili, tým pádom by sa strátila taká nejaká kontinuita, lebo môžem poslucháčom povedať slobodného vysielača, že sú pred nami
ešte ďalšie a ďalšie udalosti, ktoré dúfam zdynamizujú tento vývoj a naozaj ten evolučný proces bude nezvratný a nechcem rozprávať ako nejaký literárny činiteľ, ale naozaj sa dopracujeme k nejakému lepšiemu statusu tejto spoločnosti. A čo nás čaká? Môžete trošku naznačiť? No, môžem povedať, že to korešponduje s tým, o čom si tu rozprávame už 2 hodinu alebo 3, takže tak zatiaľ, hej, viac nechcem, len si to povedzme, že to by sa práve títo darebáci tešili, čo nepatria tam, kde sú, lebo škodia spoločnosti a tomuto štátu, takže chcem nemôžem urobiť taký prešľap a nahrať niekomu, ktorý na to čaká, takže chcem, aby tie udalosti, ktoré sa ďalej budú generovať a budú korešpondovať s touto problematikou, čo tu rozprávame, aby tá kontinuita bola dodržaná a aby občania dostali väčšie sústo. Ďakujem zatiaľ. Takže papalášizmus to je taký stav, kedy vy ako z nejakej takej vyššej kasty nemusíte dodržiavať zákon. To bolo všade, keď to zoberiem tú genézu od či rezort financií, Slovenská informačná služba, Úrad vlády Slovenskej republiky, Bezpečnostná rada Slovenskej republiky, Slovenská informačná služba, samozrejme to som hovoril, Kriminálny úrad finančnej správy, Ministerstvo obrany, proste to jak jedna mater, keby ich mala, hej, keď to tak poviem. Základ je informovanosť a základ je vyjadrovať svoj názor. To je najväčší bič na ten papalašizmus a na štátny korupčný systém a štruktúry organizovaného zločinu v štátnej správe. Toto je to, čo sa oni najviac boja. To je vždy základ tých silových zložkách držať občanov na úzde, nakrátko, aby poslúchali, aby boli ovce. To je základ všetkých služobných postupov a všetkých opatrení. Proste, aby bol kľud, aby občania držali hubu a krok. To je základ. To bolo, je a pravdepodobne, keď sa to nezmení, tak to bude stále. Poďme na ďalší mail. Vyzerá to tak, že dnešný host je fakt niečo podobné ako Assange alebo Snowden. Idú voľby marec 2016. Nebolo by najlepšie pustiť pred Vianocami do éteru nejaké spisy kauzu Gorila 2? Spravodajské spisy alebo kriminálne zväzky. Stále, čo je taká brzda v tomto právnom poriadku Slovenskej republiky, je tam zbavenie mlčanlivosti. Však vieme, ako bola zverejnená kauza, ktorá je verejnosti známa pod názvom Gorila. Takže jednak zverejnená, hlavne čo ľudí trápi, ako bola vyšetrená. No, aj tak nebola zverejnená v celej podobe, ako mala byť zverejnená, keď sa už o tom rozprávame. A druhá vec, aj v tej čiastkovej podobe, ako bola zverejnená, nebolo ani tie v skutočnosti nasvedčujúce tomu, že bola spáchaná rozsiahla organizovaná trestná činnosť, tak to nebolo ani nádychom prešetrené. Má host vedomosť o pôsobení zahraničných tajných služieb, či už spolupracujúcich alebo nespolupracujúcich s našimi na území Slovenskej republiky? No, samozrejme, všetko to bolo zdokumentované v týchto zložkách, ktorých som pracoval. Sú to cudzie spravodajské služby, ktoré sú mimo rámec prijatých medzinárodných záväzkov Slovenskej republiky, či smerom k Európskej únii alebo k Severoatlantickej aliancie. Pôsobia tu cudzie spravodajské služby, ktoré sú bezpečnostnou hrozbou a bezpečnostným rizikom pre Slovenskú republiku. Píše, mne to tak pripadá, že vás z tej Sisky vyštípali na akékoľvek iné miesto, odkiaľ im neuvidíte do kariet. Že takto to pripadá poslucháčovi. A teraz otázka, ako je možná takáto korupcia, keď každý politik pred voľbami sľubuje boj s korupciou? Tak to je také klíše. To je taká pekná otázka. No. To je klíše, treba pozerať na reálne skutky a na prsty. Čo sa týka pôsobnosti Slovenskej informačnej služby a Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, respektíve úradu vlády a jeho aparátu a orgánov, tak bezpečnostný systém Slovenskej republiky je tvorený rôznymi komponentami, ktoré majú nejakú hierarchiu. Takže tým som odpovedal na prvú časť otázky. To je najväčší bič na týchto zlodejov a na štátny korupčný systém a organizovaný zločin, obrovský verejný záujem. Oni tomu nevedia sa brániť. Ja to môžem potvrdiť, lebo som pracoval v týchto zložkách, kde vždy tá vládnuca oligarchia funkcionárov vynakladá obrovskú energiu na to, aby ľudí držali pod kontrolou a na úzde. Je základ. Áno, je to vidieť aj na predvolebnej kampani teraz, profesionálnej, uladenej. Proste mať všetko zmapované pod kontrolou, žiadna ovca nesmie vybočiť z davu a tak ďalej. Musia držať hubu a krok všetci, hej, lebo my sme páni
a nás nezaujímajú zákony, nás zaujímajú naše záujmy. Chcela by som sa opýtať vášho hostia, čo si myslí o politikoch typu Kotleba. Myslíte si, že by bol lepšia opozícia ako Matovič a spol? Môžete, nemusíte odpovedať, ako takto, chcete. Keď sa budem držať nosnej témy dnešnej diskusnej relácie, keď to tak nazvem v prvej línii, nechcem to tu preklopiť do nejakých politických analýz a nejakých politicky motivovaných vyjadrení. Je to vec každého občana, koho vyjadrí, koho podporí a koho nie. Takže dnes vám tu hovoril tieto veci z osobnej skúsenosti bývalý hlavný štátny radca úradu vlády s pôsobnosťou vo výbore pre koordináciu spravodajských služieb. Bývalý podpredseda medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady, bývalý štátny radca ministerstva obrany, bývalý kapitán odboru závažnej colnej a daňovej kriminality kriminálneho úradu finančnej správy a bývalý vedúci špeciálnej organizačnej zložky Slovenskej informačnej služby. Znova opakujem, hovoril vám to človek s osobnou skúsenosťou. Dostal spätnú väzbu od týchto nemenovaných redaktorov, že dostali poriadny preplesk. Poriadny preplesk dostali a už nebolo vysielané nič, hoď potom som ich kontaktoval, lebo však boli ďalšie udalosti a už dostali veľké stop, hej. Takže bolo pohrozené, hej. No jasné, a potom samozrejme v ostatných komerčných, masovo-komerčných prostriedkoch sú rôzne povinné reportáže a vládne tam cenzúra, takisto zákazy, príkazy, takže to zase len poukazuje na zlý stav tohto štátu, keď aj v súkromnej sfére vládnu takéto pomery. KDH by mohla byť záchrana podľa poslucháča. Kresťansko-demokratické hnutie, no k tomu môžem povedať, že som oslovil vedenie kresťansko-demokratického hnutia, europoslancov za kresťansko-demokratické hnutie, aj poslancov Národnej rady Slovenskej republiky za kresťansko-demokratické hnutie. Oslovil som aj ombudsmana kresťansko-demokratického hnutia. Som nutený konštatovať, že ku dnešnému dňu som nedostal žiadnu odozvu. Či by kresťanské hodnoty zlyhali u týchto ľudí? To už nechávam. Nemôžeme sa imi veľmi rýpať vo svedomí, ale také zvláštne od kresťanov by to človek nečakal. No. Som apolitický, nebudem to rozvíjať, to už nechávam na úsudok poslucháčov. Hej. Len konštatujem... Konštatujete fakty. Fakty konštatujem, že nedostal som ku dnešnému dňu žiadnu odozvu. Moje meno je Vladimír Pavlík z Necenzurovaných. Pozdravujem vás. Dobrý večer. No, počúval som tie veci napríklad ohľadom KDH, no tak vážený, my sa nesmieme čudovať KDH ako antikristová organizácia. Ona ani iná nebude, to je spolok farizejov, ktorí skrátka hanobia kresťanstvo. A KDH má na svedomí aj to, že po 89. pozakrývali vyšetrenie vražd našich kňazov. Ja som bol jeden z tých, ktorý robil v Českom štúdiu v Brne ako redaktor Necenzurovaných novín dokument o zavraždení tajne vysveteného kňaza Přemysla Coufala. Áno, poznám tú kauzu. No a teraz, čo sa týka popredných gaunerov zo zločineckej smeráckej mafie Kalináka Glváča, tak to sa ani nemožno čudovať, jak sa zachovali, ale je to skutočný vrchol cynizmu, a 80% tohto národa, oni si myslia, že sú Slováci, ale to sú len takzvaní Slováci. A my sa nemôžeme potom čudovať, že so žiadnym národom, a to verbez zločinecká, mafiánska, tak nejedná, ako jednajú so slovenským národom. Robia na nás si experimenty, pokusy, a keď sa tu nájde človek ako ten dotyčný pán, čo je teraz u vás, a jediné Necenzurované noviny mu prakticky dali priestor a dávajú a zverejňujeme to. Áno, to môžem potvrdiť. Áno, tak tí Slováci, teda z 80%, ja hovorím takzvaní Slováci, ktorí si myslia, že tvoria svojbytný národ, ale tvoria len takzvaný národ, tak oni ešte takých ľudí budú odsudzovať. Oni dokonca aj to budú závidieť, že ten pán Bavolár, že má trošku odvahy, trochu cti. A ďalej ma prekvapuje, viete, táto opozičná zberba poslanecká, miesto toho tárania a klamania, prečo nerobil taký Matovič tlačovku s vama, pán Bavolár? No to je tiež otázka na tieto politické zoskupenia, lebo otázka je, či vôbec je reálna opozícia voči štátostrane samovládnej Smer.
Takže to si treba dať takú základnú otázku. No dobre, ale ja vám poviem takto. Vy dobre viete, čo všetko sme z Danku Bobekovú zverejnili na necenzurovaní SK. Zaujímavé, že ani jeden poslanec, ktorý sedí v zločineckej organizácii, v zločineckej a protislovenskej organizácii, ktorá sa volá Slovenský parlament, celá opozícia, pochcená, posraná, stále len lebo Fico, preto Fico, za čo Fico, na čo Fico. Ale zaujímavé, ani jeden mu nedá napríklad takúto otázku. Pán Fico, ste skutočný premiér, alebo len bielý kvon zločineckej smeráckej mafie, s ktorým je poťahované? A že zločinecká smerácka mafia využíva len dar vašej reči, aby ste klamali a podvádzali národ? Ja vám niečo poviem, pán Bavolár, na rovinu. Vy keby ste žili v Rakúsku, alebo vo Švédsku, tak vy ste národný hrdina. No, to môže byť. Hej. Lenže tento zločinecký protislovenský dobytok, ktorý riadí tento štát, vy ste pre nich presne takisto nebezpeční ako napríklad Danka Bobeková, ako som ja, ale vy ste nebezpeční aj pre toto 80% stádo tých tzv. Slovákov, ktorí si ani nevedia uvedomiť, že zničili život vlastným deťom a vnukom vo vlastnej krajine. Veď to môžete na tom Facebooku vidieť. Tam je 1,5 milión skupín, ale od skutočného problému každý dáva ruky preč. Tak to sú sprievodné javy dnešného nášho stavu spoločnosti, ale verím tomu, že evolúciou to občianske povedomie a občianske aktivity a záujem o svoj štát, lebo štát sme my, všetci, každý, Jožko, Ferko, Janko. Hej, ne, veľa ľudí pozerá na štát ako na nejaké fluidum, ale my tvoríme štát a to znamená, že my sami sme zodpovední za kvalitu a kvantitu tohto štátu. Áno. Takže ja dúfam, že takýmito evolučnými krokmi sa postupne nejakým spôsobom zaktivizujú občania. A dôležité je hovoriť pravdu, nemlčať, neschovávať sa, lebo to najviac tým papalášom, mafii a korupčnému systému vyhovuje, keď sú ľudia ticho, boja sa a sú ovce, že držia hubu a krok. Takže to treba rozprávať, hovoriť, ísť medzi ľudí, rozprávať si, že toto tak nemá byť, že na ministerstve vnútra robí recidivista a Kaliňák to schváluje, lebo že je spokojný s jeho prácou, ale zákon to vylučuje, aby recidivista pracoval na ministerstve vnútra. Tak už ľudia mali zobrať lopaty, motiky, aj sa pýtať, jak je to možné, že za peniaze daňových poplatníkov robí recidivista na ministerstve vnútra, To dokonca štandardná televízia zverejnila, televízia Markiza, takže toto treba ľudia si musia dať otázku, že čo sa s našimi peniazmi deje. My sme daňoví poplatníci a my financujeme týchto papalašov a oni nám majú skladať účty, ako si plnia svoje úlohy a svoje funkcie. Žiaľ, ale stádo to nezaujíma, viete? No zase, ja len dúfam, že tým evolučným vývojom, tými postupnými krôčikmi a takým príkladom, že snáď stanú ďalší občania Bavolárovia, ktorí takto povedia nahlas to, čo si ľudia myslia a poukážu na to a verejným tlakom a celospoločenským záujmom, lebo toto není súkromnoprávny spor občana Bavolára. Áno. Toto je celospoločenská kauza, ktorá má precedentný charakter, lebo toto, čo sa stalo mne, to sa môže stať každému inému odvážnemu a nechcem rozprávať v superlatívoch, ale slušnému a etickému, morálnemu a tak ďalej, a tak ďalej, tie atributy. Takže ja nechcem byť jediný, netúžim potom, aby ma ľudia nosili na rukách a mi stávali slavobrány, ale ja len chcem byť takým návodom ostatným ľuďom z Žiliny, z Trebišova, z Rimavskej Soboty, z Ostupavy, z Dunajskej Stredy, z Kysuckého Nového Mesta, z Trebišova, ja neviem odkiaľ všade, proste, aby ľudia dvihli hlavy a neboli ovce, lebo toto je najväčšia pliaga pre demokratizáciu spoločnosti a právny štát, keď sú ľudia ovce, hlúpe ovce a nechajú si, aby si držali hubu a krok. Viete čo, ja to ukončím takto 2 myšlienkami, že vy ako človek máte pre mňa väčšiu hodnotu ako 10 000 krikľuňov na námestí, ktorí vás ráno oslávia a večer vám zabodnú nôž do chrbta. A
A v štáte, kde sú zločinecké vlády, zločinecké parlamenty, zločinecká legislatíva, v štáte, kde zločiny proti ľudskosti cez ekonomiku a doháňanie nevinných ľudí k sociálnym samovraždám sú považované za súčasť ekonomických reforiem, v štáte, kde sa na ľuďoch robia experimenty bez pravidiel, v štáte, kde 1% zločineckých gaunerov žije na úkor 99% a má blahobyt, a tí, ktorí tvoria hodnoty, sú v úlohe žebrákov, a keď tých 99% mlčí, tak oni si ani nič iné nezaslúžia. Lebo títo gaunery, myslím tým zločinecké vlády, zločinecké parlamenty, policajné mafie, sudcovské mafie, prokurátorské mafie, oni idú len po takú hranicu, po akú im to ľudia dovolia. A žiaľ Bohu, 99% republiky. Dobre, poďme si trošku tou genézou prejsť. Už ste čo to povedali, kde ste začínali. Skončili sme teda pri tom vašom pôsobení na Slovenskej informačnej službe. Stade vás prvýkrát chceli vykopnúť z dôvodov, ktoré ste oznámili a povedali, že teda je tu korupcia, klientelizmus, tak to teda aspoň tvrdíte vy. Prvýkrát ten vyhadzov nevyšiel, pokúsili sa o to druhýkrát už ten vyhadzov vyšiel. Nevyšiel ani druhýkrát. Ani druhýkrát, to bolo zase pod vedením, prebehli voľby, bolo tam iné vedenie, iný riaditeľ. Aj druhé moje prepustenie vykonštruované bolo vyšetrovaním celej komisie riaditeľa Slovenskej informačnej služby, uzatvorené ako nezmyselné, vykonštruované, protiprávne. Ako je možné, že ste nakoniec v SIS-ke skončili? Vzhľadom na to, že som dostal ponuku ísť pracovať do funkcie hlavného štátneho radcu vo výbore na koordináciu spravodajských služieb a zároveň do funkcie podpredsedu medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky. Kde som nadobudol presvedčenie, že vzhľadom nejakého kariérneho profilu je to v prospech mojej osoby aj v prospech republiky. Čiže ešte raz mi povedzte, po pôsobení v Slovenskej informačnej službe ešte raz ste išli, lebo to je taká dlhá funkcia do kde? Úrad vlády Slovenskej republiky vo funkcii hlavný štátny radca s pôsobnosťou vo výbore pre koordináciu spravodajských služieb. No a to ste mali čo za úlohu? To mi povedzte. Tam, keď ste prišli, tak čo bolo vašou úlohou? To je výbor pre koordináciu spravodajských služieb, je výbor, kde sú zastúpené osobitné služby, ktoré plnia úlohy podľa osobitných predpisov. To znamená Slovenská informačná služba, vojenské spravodajstvo, ktoré predtým sa skladalo z vojenského obranného spravodajstva a vojenskej spravodajskej služby, Národný bezpečnostný úrad, osobitné zložky policajného zboru. Do titulu sa tohto výboru zúčastňoval aj prezident policajného zboru, minister zahraničných vecí, minister vnútra, predseda výboru je zároveň predseda Bezpečnostnej rady, to znamená predseda vlády a riaditeľ Slovenskej informačnej služby. Keď ste sa dostali na túto funkciu, to bolo, dalo by sa povedať, ešte vyššie funkčne ste išli, hej? Znamená to, že sa vám akoby rozkryl ďalší pohľad, že sa vám otvorili ešte viac očí? Samozrejme. Ešte vzhľadom na to, že to má širší záber, keď sú tam zložené tieto ďalšie zložky v tomto výbore. Takže ste videli ešte viacej pod pokrývku. Čo zákulisia tohto štátu. Čo ste tam videli? Bohužiaľ. Nemôžete povedať. Rád by som aj na námestia vystúpil, aj tu by som to do éteru povedal, ale bohužiaľ neurobím taký prešľap, aby tí, na ktorých poukazujem, ma ešte viac neprenasledovali a neperzekuovali. Čiže toto nemôžete priamo poznáme tie totalitné praktiky, sú väčšine stále živé aj v súčasnosti, ktoré sa používali v období neslobody v roku 1939 až 1945 a potom v období 1948 až 1989 vykonštruované kriminalizovanie, domové prehliadky, nezmyselné výsluchy, odposluchy, sledovači a tak ďalej. Vy ste také zažili priamo na vlastnej koži? No, je to možné. Dobre, tak konkrétnosti nemôžete povedať, ale to, čo ste videli, toto mi môžete asi zodpovedať. To, čo ste videli, je to veľmi zlé? Samozrejme, ešte potom to aj nadväzuje tam kontinuita aj na tú funkciu podpredsedu medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, kde takisto boli
sa skladali sílové zložky. Takže to sú ďalšie dôvody, prečo to moje občianske presvedčenie ešte viac nabralo dynamiku a presvedčenie, že konám správne. A stále platí, čo som povedal, že nemám dôvod, aby som mlčal a nemám dôvod, aby som sa schovával. Dobre, takže na tejto funkcii, kde ste teda mali pod palcom koordináciu spravodajských služieb a tieto veci, ste videli ďalšie veci znova. Áno, však to je to, čo potom vzhľadom na to, jak som tam prišiel, som poukazoval na rôzne paralelné mocenské štruktúry v rámci úradu vlády, prepojenie mnohých funkcionárov úradu vlády na rôzne korupčné a závadové zoskupenia, ďalej netransparentné nominácie štátnej správe, kšefty, úplatky a tak ďalej. Takisto tieto moje postoje a názory potom gradovali a viedli k tomu, že osoby z organizovaného zločinu a kontráši, to znamená bývalí príslušníci a spolupracovníci vojenskej kontrarozviedky, ktorá bola organizačná zložka EŠTB, ma vykonštruovanie takisto aj z úradu vlády vyhodili ako nežiaducu osobu vzhľadom na to, že som len poukazoval Čiže prišiel v poradí tretí vyhadzov? Áno, nekalé praktiky, korupciu a tak ďalej, zneužívanie štátnej moci na súkromné záujmy a v rozpore s štatútom Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky, zákonom o štátnej služby a zákonníkom práce som bol vykonštruovaný, vyhodený. Ten istý príbeh, to čo bolo v Slovenskej informačnej službe, tak tam to bujnelo, zase na úrade vlády. Keby som to mohol tak nejako transparentne povedať, tak viac menej je aj jedno, že či predsedom vlády je nejaký Fico, alebo predsednička vlády je Radičová, tam tie štruktúry mafiánske a rozbujnený organizovaný zločin a eštebacké zložky prežíva. Každé volebné obdobie tak sú zabetonované, ide naprieč politickým spektrom. Takže čo ste mi teraz povedali? Počkajte, vy mi berete ilúzie, že akože je jedno, že či mi tu vládne Fico alebo Radičová, že furcom v rovnakom bahne? Že ja sa z toho, ako my občania sa z toho nevymotáme, lebo... A myslíte si, že sa niečo mení k lepšiemu? Ja nepoznám takýto tak poznatok. Sú tu voliči Smeru, ktorí majú pocit, že áno. A sú tu voliči, ja neviem, SDKU, ktorí zase majú pocit, že keď sa zvolí SDKU, tak sa veci menia k lepšiemu, že preto ich zrejme volia. A vy mi vravíte, čo teraz, že je úplne zbytočné, je jedno, koho volím, lebo vlastne v konečnom dôsledku niekto iný rozhoduje? No stav tohto štátu preukazuje toto, čo ste povedali. Čo? Že je to koniec koncov jedno. Ja som to videl aj v parlamente, keď som bol v Národnej rade Slovenskej republiky. Tam hovorím, že moje vystúpenie na schôdziach nezmarili iba vládni poslanci, ale aj opoziční poslanci, ktorí sa vzopreli a hlasovali, aby som nesmel vystúpiť a predložiť dôkazy a rozhodujúce skutočnosti. Ale tam som to videl v tých kuloároch a tam na chodbách, jak tam smeráci s opozičnými sa tam potlapkávajú, jak si tam dohadzujú kšefty, takže to je úplne jedno, tá politická orientácia, tam je hlavný menovateľ kšeft. Čiže to je hra, že opozícia, koalícia, hra pre masy, hej? Tak. Nech by sme mali pocit, že... Aby občania boli ovce, držali hubu a krok. Takže to je hlavný cieľ tej vládnucej vrstvy. Preto hovorím, občania musia mať svoj názor, musia ho vedieť povedať, musia poznať svoje práva a stačí sa len držať ústavy Slovenskej republiky, kde sú zakotvené základné ľudské práva aj základné politické práva a to aktívne využívať. Ja som to videl aj v západoeurópskych štátoch, keď som pôsobil, tam tí občania každé euro chceli vidieť, ako bolo zužitkované, aké sú výsledky a nesmierne citliví boli na akékoľvek zneužívanie štátnej moci a nejaké organizovaný zločin a tak ďalej. Takže to by malo byť aj na Slovensku a to by bol taký úžasný občiansky filter, aby tieto všetky neduhy, nekalé praktiky a korupciu do verejného života postupne vytlačil. Dobre, tu ste teda na tomto úrade vlády v tej sekcii, kde ste pôsobili, ste teda tiež poukazovali na podobné veci ako počas vášho pôsobenia v Slovenskej informačnej služby. Opäť sa to nestretlo teda s pochopením istých kruhov a teda boli ste vyhodení. Jasné, vyhodení, čo som povedal, so štátom Bezpečnostnej rady, zákonom o štátnej službe, zákonníkom práce, v rozpore s právoplatnými dôkazmi, lebo oni títo eštebáci a organizovaný zločin, oni zosnovali, že ma vyhadzujú z tzv. Organizačných dôvodov a čo vylúčujú právoplatné dôkazy, ktoré sú založené. Ja som sa potom obrátil cestou súdu, aby súd urobil audit, či to bolo v súlade s zákonom alebo nie. Takže je to na súde, ale však všetci vieme, v akom stave je slovenské súdnictvo. Potom, jak už som bol na kriminálnom úrade finančnej správy, kde som zase postupoval len v súlade s úlohami a povinnosťami kriminálneho úradu finančnej správy a som
zdokumentoval schránkové firmy, kšefty, podvody, siahajúce na najvyššie miesta na ministerstve financií, pôsobenie cudzích spravodajských služieb v rezorte financií a tak ďalej. Všetko som zdokumentoval. Moje bezpečnostné výsledky naopak viedli k tomu, že zase tieto štruktúry, ktoré sa ťahajú za tie roky, ktoré sú všade prítomné, ma vykonštruovane vyhodili. Bol som vykonštruovane vyhodený, v zákonnej lehote som na príslušný súd dal podnet na prešetrenie zákonnosti. Súd moju žalobu prijal v celom rozsahu, vyhodnotil pripojené dôkazy a rozhodnutie skutočnosti ako zákonné a rozhodol, že vo veci prvého stupňa rozhodnutia k môjmu služobnému pomeru je povinný minister financií, čo mu odstúpil ako právoplatné rozhodnutie s celým súdnym spisom a minister financií si robí veľkú prdel, spis neviem kam schoval, je nečinný. Hoci mal konať, samozrejme, to vidíte ďalší, že ústredný orgán štátnej správy, ktorý by mal mať zákony v úcte, tak nekoná. Hej? Takže to je zase len taký sprievodný dôkaz, že v akom stave je tento štát. Keď poviete, že som bol zase raz vykonštruovane vyhodený, tak to je taký všeobecný pojem vykonštruovanie. Čo to znamená v preklade vykonštruovanie? Čo na vás našili? Tak toto poviem. Alebo čo sa stalo? V tom pôvodnom zamestnaní vravíte z organizačných dôvodov, to poznám aj ja. Má to pracovnoprávny rozmer, ale zase sa to prelína, vzhľadom na to, že je to špeciálna zložka ozbrojená, tak sa to prelína s bezpečnostnou problematikou, takže to zasahuje do tej stanovenej mlčanlivosti. Čiže to zase nemôžeme povedať, Nemôžem to rozvinúť, keď to rámcovo poviem, tak bolo to v príčinnej súvislosti s mojimi bezpečnostnými výsledkami, kedy som zdokumentoval kriminálne aktivity v rámci rezortu financií, daňové podvody, ktoré boli s požehnaním funkcionárov rezortu financií a tak ďalej. Vedomé súhlasenie s tým, že sú, môžem to tak diplomaticky povedať, sú schránkové firmy, schránkové účty a daňové podvody, na ktoré sa nikdy nepríde a sa o nich vie. A nepríde sa na ne prečo? No, lebo to zase by išli sami po sebe niektorí ľudia. A možno aj preto, lebo to zase ide vysoko do politiky? No samozrejme, že v tomto našom malom štátiku je všetko so všetkým prepojené. No dobre, počkajte, dobré, 5. vyhodenie. Ano. Toto bolo. A 6. momentálne zatiaľ posledné bolo z Ministerstva obrany Slovenskej republiky, kde som pôsobil vo funkcii hlavného štátneho radcu. Konkrétne na sekcii modernizácia podpory, to je bývalá sekcia vyzbrojovania. To je sekcia, kde sa točia najväčšie peniaze v rezorte obrany, kde sa robia všetky projekty vyzbrojovania a tak ďalej. A tam, čo som zažil, no to bolo niečo nonsens, takú zlodejinu, také klamstva, také podvody. Však konec koncov ministerstvo obrany je trestne stíhané v kauze Mokis, kde sa obrovské peniaze uliali. Konkrétne v tomto projekte Mokis ja som bol v logistickom sklade v Nemšovej, kde sú nahádzané Tadyrany a Rodešvarc, to sú komponenty tohto komunikačného mobilného systému. Jeho genéza je taká, že to začínal ako TOKOS, taktický operačný komunikačný systém. Bol aj zastavený, potom bol znovu oživený, potom bol premenovaný, hej, tam sa napumpovali obrovské peniaze, ktoré išli do stratená a tieto komunikačné prostriedky, keď sú tam videl nahádzané ako krabice od banánov, zaprášené mimo záruky, vojaci to nedokázali ani naštartovať, hej, takže to je úplne nefunkčné všetko. Proste to len v tomto Slovakistane asi možné, aby takéto niečo sa stalo. Iba toto jedno ste tam zažili? Ne, je toho veľa. Môžem len toto spomenúť, čo je aktuálne, za čo je ministerstvo obrany aj trestne stíhané. Iné veci nemôžete na úsek orgánov policajného zboru, hej. O ostatných zlodejinách nemôžete Zatiaľ zase som viazaný mlčanlivosťou, pokračuje to do štruktúr vojenského spravodajstva, ďalších zložiek ministerstva obrany. Takže môžem len povedať, že táto korupčná máfia a organizovaný zločin a eštebáci s kontraštmi tak zosnovali, že v rámci toho, že som bol štátnej službe, ktorá mala bezprostredne prejsť do stálej štátnej služby, tak som vykonal výber ako jediný uchádzač, ktorý prebiehal z ústnej aj písomnej časti. Písomnú aj ústnu časť som urobil minimálne na 96%, to znamená, že som vyhovel. Počas mojej štátnej služby som bol chválený v rámci svojho plnenia štátnych úloh a tak ďalej, hej. Skúšobnú dobu som sa osvedčil, všetko som vykonal, mal som pochvály, hej. Potlapkávali ma po ramene, že všetko robím perfektne, že úžasne. A
Ste to až prehnali, viete, že už ste to veľmi robili poctivo. To bolo dobre, že toto som robil, akože fakt veľa vecí sa pohlo dobrým smerom. Jediné, čo som na seba upútal negatívnu pozornosť, bolo to, že som neustále poukazoval na tieto zlé nakladanie s finančnými prostriedkami, bezpečnostné hrozby a rizika v rezorte obrany, kontráši, šéfy, úplatky, korupčné siete a tak ďalej. A som na to upozorňoval verbálnou formou, tento ucelený reťazec nakoniec skončil tak, že som podal písomnú sťažnosť. Paródia je v tom, že šéfom kontroly na ministerstve obrany je bývalý eštebák, takže celý môj podnet išiel do stratená, nebol som jedinýkrát vypočutý, nebolo mi umožnené predložiť dôkazy a rozhodujúce skutočnosti. Takže vlastne tá sťažnosť smerovala aj proti tomuto eštebákovi, ktorý je na funkcii šéfa kontroly na ministerstve obrany. Takže tak to dopadlo. Sťažnosť ako teda dopadla? Že nič? No, že všetko je v poriadku. Aha. Všetko je v poriadku, nič. No a takto, jak som bol vykonštruovaný, vyhodený, tak samozrejme množstvo ľudí z rezortu obrany sa mi pozvalo, mi vyjadrovali podporu, ale zase vládne tam atmosféra strachu, nikto to nechce povedať nahlas, každý sa bojí o to, že stratí zamestnanie. Vedia, jak sa tam nedodržujú zákony, aká tam je svojvola, aké tam je bezprávie. Takže zase len to je v tichosti, hej, nie je sloboda prejavu, nikto to nevie povedať nahlas. Proste toto v demokratickej spoločnosti by nemalo existovať. Takisto sa ešte vrátim k tomu kriminálnemu úradu finančnej správy, takisto aj tam, hej, množstvo ľudí priamo z rezortu financií, či daňováci, alebo colníci mi potom vyjadrovali podporu, aj doteraz mi vyjadrujú podporu, ale zase nikto to nepovie nahlas, lebo majú ľudia hypotéky, požičky a vedia, keď stratia zamestnanie v tomto štáte, ako ťažko je získať. Čiže taká tajná podpora, hej, z ich strany, jasné, oni vám povedia... Áno, oni všetci vedia, že áno, super. Že Martin, dobre to robíš, prídu poťľapkajú po pleci, ale nemôžeš rátať veľmi ako s mojou podporou. Je to tak, ale proste Slováč je taká, že nevedia to povedať nahlas a to moci pánom vyhovuje. Tá atmosféra strachu, že sa ľudia nevedia vzoprieť, že nevedia využívať svoje občianske inštitúty. No a potom je tento stav štátu taký, aký je. No, tak ja len tak zhrniem, že vy nemôžete povedať podrobnosti, trošku ma to mrzí, lebo keby ste ich mohli, tak tu budeme do rána sedieť, ale tak aspoň tak v rýchlosti, že ja som si urobil také body, na čo ste vy všetko poukázovali počas toho vášho pôsobenia. Tak upozorňovali ste na korupciu a klientelizmus v štátnej správe a územnej samospráve, na zneužívanie štátnej moci na súkromné záujmy a na kšefty, na machinácie pri verejných obstarávaniach, na zneužívanie finančných prostriedkov z eurofondov. Neuveriteľné, tu sa zneužívajú eurofondy? Naozaj? Nezneužívajú, dobre. Závažné daňové a colné podvody. Ďalšia vec, na ktorú ste poukazovali, je legalizácia príjmov pochádzajúcich z trestnej činnosti. Manipulácie s výberovými konaniami, netransparentné nominácie v štátnej správe, vytváranie paralelných súkromných mocenských štruktúr v orgánoch verejnej moci, vážny bod prerastanie organizovaného zločinu do polície, sústavy prokuratúry, do štátnych orgánov, do špeciálnych služieb a do súdnictva, finančné záujmové skupiny, upozorňovali ste na bezpečnostné hrozby, na eštebákov na úrade vlády, ministerstve obrany, ministerstve financií, finančnej správe, generálnej prokuratúre, policajnom zbore a v Slovenskej informačnej službe, nehospodárne a podvodné nakladanie s majetkom štátu a samosprávy a napokon aj na manipulácie s previerkami priemyselnej a personálnej bezpečnosti. Zhruba. Toto som vyčítal z tohto. Áno, však to sa dá potom... No toto je na vyhadzov. Slovenská republika je úplne zrelá na to, aby bola dozorovaná Organizáciou pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe vzhľadom na tieto zlyhávania a odstraňovanie demokratických princípov spoločnosti. Vy ste spomínali, že ja neviem tú pesničku dať, lebo furt takú vec poviete, že nechcem to seknúť. Nevadí. Vy ste spomínali, že ste sa obracali aj na európske inštitúcie. Áno, ja som cestou zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, konkrétne ja som z Bratislavy, oni sídlia na Palisádoch, osobne, mailovo aj telefonicky komunikoval. Odstúpil som im potom materiály. Môžem povedať, že vedúci tlačového a politického oddelenia zastúpenia Európskej komisie na Slovensku by potom poskytol oficiálne stanovisko zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, kde poďakoval za môj podnet aj za dôveru. Kdežto ale však momentálna pôsobnosť Európskej komisie neumožňuje to, aby zahájili nejaké konanie alebo úkony k Slovenskej republike. Čiže povedali, že je to závažné, čo spomínate, ale že oni konať nemôžu. Potvrdili to, že tá skutková a logická výpovedná hodnota je obzvlášť závažná, ale nemajú k tomu pôsobnosť, aby začali k tomu konať. Tak potom
sme to tak uzavreli, že ja som v postavení občana Slovenskej republiky podal návrh priamo predsedovi Európskej komisii pánovi Junckerovi, aby vzhľadom na udalosti v členskej krajine Európskej únie prehodnotili, respektíve rozšírili svoju pôsobnosť Európskej komisie. Takže a prišla nejaká odpoveď alebo niečo? Zatiaľ čakáte? Zatiaľ je to čerstvé a či príde odpoveď v akej forme a kedy, dôležité je, že je taký podnet a v tom aparáte Európskej komisie sa určite nestratí a je to tam zadokumentované, pretože nemôžu ignorovať takúto skutočnosť, ktorá tu je. Dobre, naozaj posledná otázka, pesnička. Keď hovoríte, a z toho, čo tvrdíte, to aj tak vychádza, že sa cítite ako politický väzeň na Slovensku. Toto samo o sebe, čo sa vám deje, kto by dávalo základ na to, aby ste mohli aj požiadať o politický azyl v nejakej inej krajine? Aj ste rozmýšľali nad niečím takýmto, alebo zatiaľ mienite ostať? Tak ja môžem povedať, že môj podnet, bezodkladné oznámenie vo verejnom záujme, aj následne vyjadrenie oznamovateľa k stanoviskám osobitných kontrolných výborov Národnej rady pre Slovenskú informačnú službu, pre Národný bezpečnostný úrad a pre vojenské spravodajstvo som doručil akreditovaným veľvyslanectvám Slovenskej republike, ktoré sú relevantné z tohto hľadiska. Takže takisto vedia o tom, je to zdokumentované. Uvidíme, aký bude ďalší vývoj. Ja len rozmýšľam, že keď to nemohlo prebehnúť médiami, rozumiem, prečo to neprebehlo tými verejnoprávnymi, keďže vieme, kto proste tam sedí v tých radách dozorných a tak ďalej, rade pre vysielania retransmisiu. To je pochopiteľné. Ale že prečo potom nešmahli, ako proste hneď to nezobrali komerčné médiá, ktoré na vašej kauze by mali sledovanosť, počúvanosť, čítanosť, hej? Že nerozumiem tomu. Môžem k tomu povedať. Vysvetlite mi to. Jasné, môžem k tomu povedať, že v čase, keď som bol vykonštruovaný, vyhodený z funkcie hlavného štátneho radcu Ministerstva obrany Slovenskej republiky, tak ma kontaktovali niektoré masovo-komunikačné prostriedky, čo som bol prekvapený a konkrétne sa potom spravili 2 reportáže televízou JOJ, ktoré boli aj odvysielané. V týchto reportážach som poukázal na to, o čom sme sa tu rozprávali, čo tie neblahé praktiky, nekalé praktiky a korupcia v rezorte obrany a vedenia ministerstva obrany a tak ďalej, boli odvysielané. Potom som Ja ešte môžem povedať, počas môjho pôsobenia Slovenskej informačnej služby, ja som istý čas pôsobil v jednej západoeurópskej krajine, nebudem ju menovať, tiež v orgáne spravodajskej činnosti, kde som videl, ako má fungovať v demokratickom, právnom a fungujúcom štáte orgán spravodajskej činnosti. Absolútne korektne, transparentne. Tam neexistovalo žiadne prepojenie na štruktúry organizovaného zločinu. Všetko bolo naozaj dôveryhodné. O to väčší šok bol, keď som sa vrátil nazad a som sa vrátil znovu do tohto pôsobenia v Slovenskej informačnej službe, kde som videl ten diametrálny rozdiel. A čo ste videli na Slovenskej informačnej službe? Môžem to zhrnúť tak, že prebiehali tam zase zákulisné procesy, kšefty, manipulácie, organizovaný zločin. Organizovaný zločin prepojený priamo so Slovenskou informačnou službou? Presne tak, prepojený do štruktúr Slovenskej informačnej služby, krytie štátneho korupčného systému. Takže môžem povedať, že keby štátny korupčný systém neexistoval na Slovensku, tak by sme mali porovnateľnú životnú úroveň, ako je v Rakúsku, v Nemecku. Tie hodnoty, ktoré by sa tu vytvorili, by tu ostali medzi občanmi a by fungovali vo verejných financiách, tak ako majú. Ja vás na to nemusím upozorňovať, čak vy to viete oveľa lepšie ako ja, že vy keď poviete takú vec, že Slovenská informačná služba je prepojená s organizovaným zločinom, to je mimoriadne vážne obvinenie. Áno. To bolo extrémne vážne obvinenie. Vy na to naozaj máte dôkaz? Dôkazom sú moje 2 vykonštruované prepustenia. A prepustili vás kvôli čomu? No práve, že som poukázal na toto, čo ste teraz povedali. A že ste mali na to dôkaz? Áno, samozrejme. Môžem povedať, že prvýkrát som bol tak vyhodený, že v ten istý moment, ako nabehli týmto na mňa, že som vykonštruovane vyhodený, ten istý moment príce pracovisko, ktoré podliehalo pod môj špeciálny organizačný útvar, bol zaistený, boli tam zhábané všetky technické zariadenia, počítače, pomocný spravodajský materiál a tak ďalej. Bol vylomený môj trezor v kancelárii v hlavnej budove, takže tam bol eminentný záujem, aby sa nič nedostalo na svetlo Božie, aby bolo všetko dané do stratená a aby som bol ja odprataný z pozície Slovenskej informačnej služby. A prvýkrát sa to nepodarilo? Prvýkrát sa to nepodarilo, trvalo to asi 4 mesiace, keď som od doby, kedy som podal podnet
priamo do rúk riaditeľa Slovenskej informačnej služby, ktorý nakoniec vydal rozhodnutie, že moje prepustenie bolo protiprávne, neplatné, vykonštruované. A som sa vrátil nazad do svojej pôvodnej funkcie v tom istom útvare, v tej istej organizačnej zložke. A situácia, jak som povedal, z tých dôvodov, že sa nič nedalo tak, ako sa malo dať, opakovala. Hej. Takže zase bolo na mňa hodené, že som neoposlúchol rozkaz a že nedodržiavam služobnú disciplínu a takéto blúdy. No, to bolo potom zase vyhodnotené, že to bolo vykonštruované, protiprávne. Hej. Ďalším riaditeľom medzi tým prebehli voľby, zmenilo sa vedenie, takže vy tvrdíte jednoznačne, že všetky vaše doterajšie vyhodenia z práce, ktorých neboli len dve, ich bolo dokopy. Áno, však môžeme pokračovať potom ďalej. Hej, budeme. Že všetky súviseli práve s tým, že vy ste poukazovali na neúnosný klientelizmus, korupciu, prerastanie do politiky organizovaného zločinu a tieto veci, ktoré ste vy mali akoby odstraňovať, pomáhať odstraňovať, a keď ste sa o to naozaj reálne snažili, tak odmenou za to vám bolo vyhodenie z práce. Práve tam, to je ten absurdistán tohto nášho slovenského bananistánu, že ja keď som na to poukázal, to čo je vlastne zákonom určené Slovenskej informačnej služby, tak nie, aby som bol pochválený a odmenený, práve naopak, bol som perzekovaný, vykonštruovaný, vyhodený, zastrašovaný. Môžem povedať, že aj v Slovenskej informačnej službe pracovali a pracujú slušní, poctiví príslušníci a takisto aj vtedy mi vyjadrovali mnohí podporu, lebo vedeli, aká je skutočnosť, ale takisto báli sa, vládla tam atmosféra strachu, nikto nebol schopný zverejniť alebo otvorene vystúpiť proti tejto mašinérii. Hej. No my sme to zažili prvýkrát, taký tesnejší kontakt aj s informačnou službou a vôbec celkovo s tým, ako to na Slovensku funguje pri kauze Gorila. To je, predpokladám, vám veľmi dobre známa kauza, áno, ktorá ostala visiť vo vzduchu. Nedošetrená, nedoriešená. Teraz takto na úvod povedzte mi, je podľa vás, podľa vašich zistení, vedomostí, je kauza Gorila pravdivá? Kauza Gorila je zložka alebo súčasť jednej veľkej kauzy. A kauza Gorila nikdy nebude vyšetrená, pretože to by skorumpovaní vyšetrovali skorumpovaných. Teraz pri Gorile je zaujímavé to, že tam tiež jeden človek na to vlastne celé poukázal. I jeden odvážny človek z prostredia Slovenskej informačnej služby, ktorý teda napichol ten konšpiračný beat a odpočúval a tak ďalej. Ale jeho sa nedarí dostať do médií. On by nikdy neprišiel. On teraz po tomto celom, čo prasklo, vlastne sa nejak stiahol. Ja neviem, mám pocit, že už tam nepracuje, už je niekde proste odprataný, stratený. A nemyslím tam, že ho niekto odpratal, ale že proste sa stiahol. Vy ste neurobili toto isté. Prečo? Ako čo, že som vystúpil? No, že ste neostali ticho, lebo on evidentne vie, prečo to urobil. Že viete, že ja sa vám snažím tak ako v dobrom podhodiť, že či nejdete teraz proti sebe tým, čo hovoríte. V prvom rade záleží mi na osude Slovenskej republiky. Chcem, aby naše deti konečne žili vo fungujúcej spravodlivej krajine a som presvedčený, že Slovensko má na to a môže byť taká krajina, ako je Rakúsko, Nemecko, Švajčiarsko, Švédsko, Dánsko a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je dôvod, aby som ja nejakým spôsobom občanom dal na vedomie, že sa tu dejú takéto veci, ktoré by sa diať nemali, a aby občania vedeli dvihnúť hlavu a povedať svoj názor, aby tu nevládla atmosféra strachu v tomto štáte, aby vedeli, že nekalé praktiky a korupcia nepatrí do slušnej krajiny. A chcete v tomto smere osobným príkladom, teda chcete im ukázať, ako sa to má robiť? Ja na to dlhodobo poukazujem, snažím sa preniknúť aj do masovo-komunikačného prostredia, ale vieme, ako majú niektoré televízie a rádia svoje pozadie. Nevieme, povedzte nám vy, ako ste pochodili, lebo toto je naozaj vec, ktorou predpokladám, keď už ste sa rozhodli hovoriť otvorene, nebojte sa, tak asi ste chceli ísť do médií. Určite chcem, aj budem chcieť. Keď som bol na pôde parlamentu osobne prítomný na rokovaniach, schôdzach týchto osobitných kontrolných výborov Národnej rady Slovenskej republiky, tak z verejnoprávnych médií tam bolo RTVS a Tlačová agentúra Slovenskej republiky, kde dvaja novinári, nebudem ich menovať, z Tlačovej agentúry Slovenskej republiky mi rovno povedali, že od nadriadených dostali zákaz, aby o mne čokoľvek informovali. Takže tým je porušená Ústava Slovenskej republiky, kde je jasne zakotvené, že zákaz cenzúry platí. A masovo-komunikačné prostriedky by mali v prvom rade ako informovať občanov, ktorí by si mali na základe týchto informácií urobiť nejaký pravdivý úsudok o dianí vo svojom štáte. A vzhľadom na to, že tieto verejnoprávne inštitúcie sú platené z peňazí daňových poplatníkov, to znamená od nás všetkých. A to isté sa opakovalo aj z RTVS, takže
všetko prešlo v tichosti, všetko bolo dané dostratené a nič nebolo občanom zverejnené. Vy ste mali chuť vystúpiť v verejnoprávnych médiách a tie teda povedali, že dostali zákaz. Takto vám to explicitne povedali. Áno, dostali zákaz. Mali aj materiály odo mňa, ale proste hneď s týmto na mňa prišli, že oni majú zakázané informovať o tom. Takže takto si tu žijeme, hej, na Slovensku. Na čo? A jediné, čo bolo, tak jedno kresťanské rádio urobilo korektnú informáciu, kde naozaj objektívne a pravdivo informovalo o týchto konaniach a rokovaniach osobitných kontrolných výborov Národnej rady Slovenskej republiky. To bolo celé zo strany médií viac. Áno, ale kresťanské rádio není verejnoprávna inštitúcia, takže tam je ten rozdiel, hej, tam je zlyhanie. Už len to poukazuje na to, v akom zlom stave je tento štát, keď verejnoprávne inštitúcie si neplnia svoju základnú úlohu. Ešte jedna taká vec a potom pôjdem na to, na čo ste všetko poukazovali. Keď sme hovorili o tej gorile, vy ste v dobe, keď sa to všetko mlelo, pracovali v informačnej službe? Zapadá to do toho obdobia, keď som pôsobil aj v tomto období. Vy ste sa tiež nejak podielali na tých hovorím, veciach? Kauza Gorila, to, čo je verejnosti známe pod názvom Gorila, tak to poviem, je len súčasť jednej obrovskej kauzy. Oveľa väčšej? Samozrejme, oveľa väčšej. To stále platí, čo som povedal, že ani táto zverejnená kauza Gorila nebude nikdy vyšetrená, lebo to by skorumpovaní vyšetrovali skorumpovaných a to... Hej, a vy viete, aká veľká kauza, oveľa väčšia od Gorila. No samozrejme, však potom, jak pôjdeme k tým ďalším, hej, jak som pracoval v Bezpečnostnej rade Slovenskej republiky, potom na úrade vlády vo výbore na koordináciu spravodajských služieb, a potom tá genéza ďalšia, ministerstvo obrany, kriminálny úrad finančnej správy, takže to všetko do seba zapadá ako ozubené kolesa. A vy o tej kauze môžete vôbec hovoriť veľkej, že čo tam vlastne bohužiaľ stále som viazaný mlčanlivosťou a keby som ju porušil, tak tieto osoby, ktoré konajú korupciu a nekalú činnosť, by len čakali na to, aby proti mne mohli zakročiť. Ja som sa vás tu pýtal pred reláciou, ale to sa vás musím znova, lebo poslucháči nevedia. S mlčanlivosťou je to tak, že kým vás jej nezbavia, to nemá, nie je tam nejaká premlčacia doba, nemá žiadne, že to vyprchá samé po rokoch. Ne, tá nemá určenú hranicu. Tá platí alebo neplatí. Vieš, do vašej smrti budete musieť držať zobák. Tak, hej? Napríklad. Hej. A kým vás niekto nezbaví. Tak, to každého príslušníka, ktorý pracuje v týchto zložkách. Ale viete o veľkej kauze, o ktorej teraz nemôžete hovoriť. Dobre, ja neviem... No však to je aj dôvod, prečo bolo zmárené moje vystúpenie v Národnej rade Slovenskej republiky, prečo mám zakázaný vstup do štandardných masovo-komunikačných prostriedkov, prečo som politicky prenasledovaný, prečo je mi opakovane znemožnené mať zamestnanie a tak ďalej a tak ďalej. Vy ste teraz nezamestnaní. Áno, odkedy ma vykonštruovanie vyhodili z funkcie hlavného štátneho radcu z ministerstva obrany Slovenskej. V štátnej službe som všetky úkony vykonával v zmysle služobnej prísahy, zloženého sľubu, neustále som dodržiaval platné právne predpisy, elementárne princípy slušnosti, etiky, pravdy, spravodlivosti, odsudzoval som bezprávie, svojvôľu, totalitné praktiky a metódy. Sloboda, demokracia, humanita, filantropia a dodržiavanie ľudských práv, to všetko vo vzájomnom spojení aj spolu vytvára kvalitu životnej úrovne každého občana. Nie je mi ľahostajný osud Slovenskej republiky, nie som a ani som nebol členom politickej strany alebo hnutia, som apolitický a bezúhonný, dlhodobo sa venujem veciam verejným. Dávam aj do pozornosti skutočnosť, že v súvislosti s mojimi občianskymi, ľudskoprávnymi a bezpečnostnými aktivitami som bol a naďalej som zastrašovaný, diskriminovaný, politicky prenasledovaný a existenčne perzekvovaný. Odstránili ma osoby, ktorým som prekážal. Bojoval som a naďalej bojujem s korupciou a organizovaným zločinom. K dnešnému dňu ma 6-krát vykonštruovane vyhodili zo zamestnania na pokyn osôb zo štruktúr organizovaného zločinu a štátnej bezpečnosti. Som nezamestnaný, nachádzam sa v existenčnej núdzi, osamelo žijem so synom, žiakom základnej školy. Opakovane mi bolo zabránené a naďalej je mi znemožnené mať mne primerané zamestnanie. Som tak utečencom vo svojej vlastnej krajine. Nemôžem preto dopustiť, aby sa to, čo sa stalo mne, stalo aj ďalším občanom. Keď stratíme ľudskosť, tak stratíme všetko. A to je veľmi nebezpečné. Ľudskosť by mala byť v každom občanovi. Som veriaci, každý deň sa modlím.
Toto je len veľmi krátky výňatok z materiálu, o ktorom sa dnes budeme rozprávať a vôbec o kauze človeka, ktorý tu v tejto chvíli sedí so mnou, ešte raz poviem, v štúdiu Rádia Slobodný vysielač v relácii v prvej línii. No a teraz k samotnému hosťovi. Je to bez pochyby osoba, ktorá drží, teraz trošku tak vtipne poviem, jednoznačne rekord v počte funkcií. Ešte som tu nemal takého hostia. Pretože môj dnešný hosť, a teraz dávajte dobrý pozor, je, predpokladám, bývalý, to všetko platí, takže bývalý hlavný štátny radca Úradu vlády Slovenskej republiky s pôsobnosťou vo výbore pre koordináciu spravodajských služieb. Zároveň bývalý podpredseda Medzirezortnej komisie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky. Zároveň bývalý hlavný štátny radca Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Bývalý kapitán odboru závažnej colnej a daňovej kriminality Kriminálneho úradu finančnej správy a bývalý vedúci špeciálnej organizačnej zložky Slovenskej informačnej služby. Všetky tieto funkcie sú už dnes pre neho, ako som naznačil, osobne už len minulosťou. Ostala mu už len jedna jediná aktuálna funkcia. Ako to teda on sám tvrdí, jediná funkcia je tá, že je politicky prenosledovaný človek. Takto to tvrdí o sebe on sám a my sa v dnešnej relácii pokúsime dať odpoveď na to, prečo tieto veci tvrdí. Vážení poslucháči, vítam pri mikrofóne Martina Bavolára. Príjemný dobrý večer vám prajem. Pekný večer prajem všetkým poslucháčom Slobodného vysielača a z celého srdca ďakujem Borisovi, že ma pozval do relácie v prvej línii. Začínal som v rezorte financií, následne som vykonal základnú vojenskú službu, odkiaľ, kde som vykonal podvojenské štúdium na odbore zbrania a munícia, vojenská odbornosť číslo 227, vzhľadom na výsledky a dobrý kredit, vzhľadom na to, že vznikali špecializované odbory, útvary vtedy v Slovenskej informačnej služby, tak som dostal ponuku z prostredia armády Slovenskej republiky prejsť do Slovenskej informačnej služby, čo som využil a vlastne tam som začal pôsobiť na tomto úseku. A potom to pôsobení? Keď sa rozprávame o tom, takže tam som pracoval v Slovenskej informačnej službe, ako je v tých materiáloch aj uvedené. My sa k tomu samozrejme dostaneme podrobnejšie, ale len tak na úvod som chcel vedieť tú genézu, čím ste si prešli. Takže tam potom bol problém ten, že som bol dvakrát vykonštruovane vyhodený. Prvé vyhodenie bolo potom vyšetrovaním v rámci Slovenskej informačnej služby vyhodnotené ako vykonštruované. Opäť som sa vrátil do výkonu štátnej služby, opäť som plnil zodpovedne všetky služobné úlohy a povinnosti, ale znovu som bol tými istými štruktúrami opäť vykonštruovane vyhodený a opäť som dal podnet druhýkrát riaditeľovi Slovenskej informačnej služby, ktorý ustanovil vyšetrovaciu komisiu riaditeľa Slovenskej informačnej služby a tá vyhodnotila, že opäť som bol protiprávne vyhodený, takže znovu som sa vrátil do výkonu štátnej služby. Tým, že ste si prešli týmito všetkými funkciami, tým, že ste pracovali v Slovenskej informačnej službe, to je asi logické, že ste mali informácie dosť podrobné, také, ku ktorým sa bežný človek nedostane. Hrozné veci ste zistili? Takže ja som zistil informácie, ktoré boli v súlade s poslaním Slovenskej informačnej služby. Tieto informácie boli riadne zdokumentované v spisovom materiáli a tak ďalej. Boli následne vložené do informačného toku Slovenskej informačnej služby. Tieto informácie sa týkali kriminálnych štruktúr, aj kriminálnych štruktúr Slovenskej informačnej služby, štátneho korupčného systému, prerastanie organizovaného zločinu do štruktúr štátnej správy, prenikanie cudzích spravodajských služieb na území Slovenskej republiky a do jednotlivých orgánov verejnej moci, ďalej na pôsobenie bývalých štruktúr štátnej bezpečnosti a vojenského kontrarozviedky v orgánoch verejnej moci, zneužívanie eurofondov, zlé nakladanie s majetkom štátu a tak ďalej. Je toho veľa. Takže vzhľadom len... Ja sa vás na to všetko opýtam postupne, čo ste teraz vymenovali, lebo to ma bude zaujímať podrobnejšie. Ja v materiáli, ktorý som si pozrel od vás, v jednej časti tohto materiálu konštatujete takúto vec. Korupcia, klientelizmus, organizovaný zločin a eštebácke mafie dosahujú na Slovensku neúnosnú mieru. Toto ste naozaj povedali. Áno. Stojíte si za týmto? Áno. Vzhľadom na môj profesijný profil a zlý stav tohto štátu ja nemám dôvod, aby som mlčal, alebo aby som sa schovával. Vzhľadom na túto pretrvávajúcu skutočnosť na to neustále poukazujem. Oboznámil som o tom aj Európsku komisiu, oboznámil som o tom aj Organizáciu pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, oboznámil som o tom aj prezidenta Slovenskej republiky, bol som aj na pôde parlamentu na jednotlivých schôdzach osobitných kontrolných výborov na kontrolu Slovenskej informačnej služby, vojenského spravodajstva
spravodajstva a Národného bezpečnostného úradu, kde však bolo zmarené moje vystúpenie pred poslancami, ktorým by som predložil dôkazy a rozhodujúce skutočnosti, ktoré preukazujú jednotlivo aj vo vzájomnom spojení dôvodnosť a zákonnosť môjho podnetu. Takže môžem poslucháčom povedať, že názov týchto osobitných kontrolných výborov je klamlivý, je zmetočný, oni nevykonávajú žiadnu kontrolnú činnosť. To môžem povedať aj s minulosťou, keď som bol pred x rokmi vtedy dvakrát vykonštruovane vyhodený zo Slovenskej informačnej služby, ktorý som taktiež oslovil osobitné kontrolné výbory s rovnakým výsledkom, žiadna kontrolná činnosť, žiadne vyšetrovanie na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky neprebiehalo a rovnako sú dysfunkčné aj vnútorné kontrolné mechanizmy Slovenskej informačnej službe. Môžem povedať, keď som prvýkrát bol vykonštruovane vyhodený, tak som sedel s riaditeľom, tak ako teraz sedím tuto v štúdiu s Borisom a riaditeľ mi vtedy podal... Riaditeľ informačnej služby, hej? Riaditeľ Slovenskej informačnej služby mi vtedy povedal, že áno, že ruší moje vykonštruované prepustenie, ale ja som mu povedal, že pán riaditeľ, treba urobiť trestnoprávne a všetky právne konzekvencie, lebo tento stav sa môže opakovať a Slovenská informačná služba je významný komponent bezpečnostného systému Slovenskej republiky a musí plniť svoje úlohy čisto a zákonne. Čo sa ale nestalo, žiadne vyšetrovanie neprebiehalo. Všetky tieto zločinecké štruktúry napojené na štátny korupčný systém a na štruktúry organizovaného zločinu ďalej pôsobili a pôsobia. Hej? Aj pôsobia, tá kontinuita tam je, čo potom viedlo aj môjmu druhému prepusteniu vykonštruovanému s rovnakým scenárom a to som sedel takto, ako sedím zase s druhým riaditeľom Slovenskej informačnej služby, ktorému som povedal to isté, hej, postavení občana Slovenskej republiky a príslušníka Slovenskej informačnej služby, že musí sa všetko vyšetriť. Sú inšpekčné a kontrolné orgány aj Slovenskej informačnej služby, sú aj parlamentné orgány. Zase išlo všetko dostratená. No ja počúvam, ako vás počúvam tejto chvíli, tak mi z vás zlezie taký slovenský Snowden trošku. Ale dobre, veď zistíme ďalšie podrobnosti. Dobre, čiže vy ste mi teraz vlastne povedali čo, že vy ste pôsobili vo vysokých funkciách v minulosti. Jednou z tých vysokých bolo aj to, že ste pôsobili priamo v Slovenskej informačnej službe. A keď ste tam pôsobili, tak toto nie sú prázdne slová, keď poviem, že ste zistili, že korupcia, klientelizmus, organizovaný zločin, eštebácke mafie dosahujú na Slovensku neúnosnú mieru, že vy keď toto poviete, tak vy hovoríte vlastne, že toto, čo tvrdím, na to mám dôkazy. Áno, samozrejme. Máte na to dôkazy, ktorými toto dokážete, proste viete dokázať. Zákonne a riadne zdokumentované. Vy ste na tom pracovali práve, aby ste takéto veci odhaľovali? Áno, ja som pracoval na úseku týchto operačných projektov a v postavení vedúceho špeciálneho organizačnej zložky, kde jednotlivé zložky som takto riadil tomu, aby boli splnené účely týchto operačných projektov. To ste mi vlastne povedali teraz, že ste mali za úlohu práve tieto veci vyšetrovať, hej? Spolu s ďalšími ľuďmi, ktorí v Slovenskej informačnej službe pôsobili, tak jedna z vecí bola, že ste mali toto odhaľovať, zisťovať? Vyšetrujú orgány policajného zboru. Toto bolo na úseku spravodajskej činnosti. To znamená čo? Zbierať, získavať a vyhodnocovať poznatky, skutočnosti a dôkazy, ktoré preukazujú. Čiže ste zbierali, zhromažďovali a vyhodnocovali. Áno, a zo zbierania, zhromažďovania a vyhodnocovania vám vyšlo, že teda je to tu riadne prerastené korupciou, klientelizmom, ktorý siaha až do najvyšších vrstiev politiky. Áno, tak je to aj zadefinované v zákone o Slovenskej informačnej službe.